Píp, halo, počujeme sa? No, vítam vás všetkých, milí fanúšikovia, keby najlepšieho podcastu NHL a toto veci. Chajnič menome, som späť, musel som sa vrátiť z môjho podcastového dôchodku, lebo zahltilo nás kopec správ, nemuseli ste písať aj poštu, hej, že jak v Harry Potterovi, co normálne sovy chodzili mi domov, že milujem Chajnu. Ďakujem všetkým, ktorí napísali, jak vás v minulej epizóde vyzývali, že napíšte nám do chatu, že milujem Chajnu, takže prišlo toho veľa lásky som od vás dostal. Ja ďakujem chlapcom Matušovi a Čičovi, že také dačo vymysleli. Normálne sa mi postavil teraz, hej. Dobre, nie. Ale asi kvôli niečomu inému možno, či? Ne. Ne? No, takže ďakujem ešte raz všetci fanúšikovia, ste úžasní, ste super a dovoľte mi vás privítať pri tejto novej playoff epizóde originál série 2-2, veci sa dejú jedno s druhým. Dnes si všetko preberieme s najväčšími odborníkmi a špecialistami, čiže akobyže so mnou, s Gerim Perim, Gary Serus. Serus, Chajna, čau, ja ťa počujem, aj teba, Maťo. A odborník za slovo vzaty, takisto Maťko Fumač. Maťko, čau. Čaute chlapci, rád vás počujem tiež. Asi mi sekal trošku, Chajna, neviem, či to bude sekať, uvidíme. Hej, no tá, lebo online priestor je vykúpený zvláštnymi individuami, víš, a toto. Aj. Ale malo by to byť všetko v poriadku. No, to chlapci, ešte... takže kľudne... No. To ešte fanúšici stále posielajú toto správy, že milujem Chajnu, tá nám padá sieť, znáš. Hej, je to dosť možné. Za chvíľku ja padne stream z majstrovstiev. Ja som mal teraz také dlhšie voľno, 17 dní. Že práce vlastne začalo to chatou v Terchovej, keď sme boli všetci na sústredení. Viem, že sme sľubovali aj nejaký špeciálny content, bohužiaľ, akoby Palenka. A ďalej nebudeme vysvetľovať ďalej veci, ale Palenka. Ale bolo to super, ďakujem ešte raz Maťovej Švekre. A ďakujem aj Staňovi, že prišiel. To škoda, že nemáme video, jak prišiel Staňo vtedy do chátu, bol všetko standing ovation, normálne chlop dostal. Kámo, Staňo prišiel jak druhý prechod Ježiša Krista z toto fľašku Palenky vtedy. Z toto Palenku domáci, to bolo super. No potom, keby bol som na vešele bratrancovi mojemu, obľúbenému, Samko Gladiš a zobral si Rádku Gladišovu, už teraz Rádka, vítej v rodzine, pozdravujem aj mladomanželský pár takto. To je ten futbalista, Chajna. Hej, to je futbalista, hej, však ja som ho naučil. Hej, počul som o ňom, hej. Z ľavú nohu góly a z pravú vinkle. Dobre som naučil, dobre. Dobre som naučil, hej. Zľavú borovička a spravú vodka. Tak. No a potom som bol v Prahe na najlepšom festivale Praha srdce národov, čo je brutálny akože festival taký folklórneho charakteru typu druhu. A sme tam veľmi výborná partia štábu organizátorov, už tam chodím 8 rokov, toto bol 28. ročník festivalu, môj 8. ročník a fakt asi najlepší ročník, bolo to veľmi super som si to užil, pozdravujem takisto aj všetkých, čo náhodou počúvajú z Praha srdce národov a ostatní, ktorí by ste niekedy mali chuť prezrieť si folklór z celého sveta. Príďte do Prahy vždy koncom mája alebo začiatkom júna, máme festival Praha srdce národov a je to vážne topka, čiže kto by mal záujem, môže prísť. A ty si tam jeden z organizátorov, nie? Takých. Ja tam zavádzam, ale... Taký pomocný organizátor. Všetko máš pod Prvý raz som kontrolou. tam prišiel, pred 8 rokami som väčšinou že zavádzal a teraz už všetky poznajú, už zistili, že Chajna, toto, vešeli chlopec. I cymbal ponešem, keď streba. Chajna na chrbte, každý vie, že kto si. Presne toto znáš. Tak máš dres, akéby NHL s menom Chajna. Ja som taký dievča pre všetko tam, že podaj, prinieš, pritrim, vybal, tému zavolaj, toto, znáš, mám dobré vzťahy, toto ja znám komunikovať so 15-ročnými divčatami i s 80-ročnými dochodkyňami na rovnaký úrovni, znáš. Čiže tak, nechcem sa chváliť, už stačilo. Popíjať s Balkáncami, nie? Či čo tam, kto tam chodí, aj taký nejaký tam. No áno, chodia, toho roku sme mali, áno, aj Srbov sme mali, a tak. Čuješ, toho roku Maďari boli super, znači ja s nima sa rozprávam s Maďarami, nie? A oni, no slovenský, no English, only maďarský. Hovorím, dobrá, vyndu hore na javisko, začnú slovenskú pešničku špívať z Ňaské reblo. Lebo oni sú takí,
akože etnickí Maďari, ale Slováci, proste normálne taká dedina, Komloš, v Maďarsku, ale tam žijú Slováci proste. Kološ? Mhm. Komloš, tak sa to volá. A Komoš. Najlepšie bolo, že tak zajebal, že ja nenávidím Maďarov. Ja hovorím, dobre, brato, dobre, ja tyž to. Takže tak. Dobre, A vy čo, dobre. chlapci, jak ste sa mali v poslednú dobu? Bo sme sa dlho nepočuli. Vieš čo, ja po chate tu bolo už tak aj smutno, jak ste odišli, tak potom tu bolo také ticho. A teraz cez víkend som bol u našich, jak povie aj Gary, nebol teraz u našich, on tiež občas ide k našim. A teraz nemohol z roboty odísť, tak som išiel sám s rodinou. A bol zase, jak aj na chate, tiež jelení guláš tatko uvaril, takže dobre bolo. Tak sme mali aj, vlastne synovec mal príjmanie, tak sme mali takú oslavu menšiu a taká pohodička, grilovali sme. Že Tak boli starý fumač, hej? Hej, v rodinnom kruhu bolo. Tigeri ako v Nederlandii. Tak ja mám tak, že pred chatou mám pocit, keby som hral základnú časť a po chate playoff, že mám 40 roky a nič nestíham. A veľa mám toho, nestíham moc dajak, ale dá sa, no. Budem mať potom už tak voľnejšie. Budúci víkend budeme tu mať koncert Guns N' Roses, takže sa tešíme na víkend. Krásny zákrok fumača a rýchla rozohrávka za bránku na Matúša Kapľavku. Matúš na nič nečaká, prihráva voľnému Mihovi a ten už vyváža puk z obraného pásma. Miho, krásna prihrávka na Čičatka a môže ísť dopredu. Čičatko, nádherná kľúčka a prečíslenie 3-1. Čičo stále pri puku, napravo má Garyho. Prihrávka na Garyho, Gary na Chajnu, strela z prvej a nie je to gól. Odrazený puk, Čičatko, gól! Gól! Sme kurva majstri podcastového sveta! NHL a tote veci. Varovanie. Nasledujúci obsah obsahuje hokejové analýzy, štatistiky, čísla, fakty a preto nie je vhodný pre fanúšikov Toronta. Tak, ale dobre, baví ma hokej, finále sledujem tak, že kus pospím, kus posledujem, no ale tohtoročné finále to je čistý rock'n'roll. Fest sa mi to páči, nikdy ma to ešte tak nebavilo, jak teraz. No toto som chcel aj ja povedať, že prejdime rovno už asi k veci, úvod máme za sebou, chlapci. A keďže ja som teraz bol taký trošku busy, ja sa priznám, že nevidel som ani jeden zápas zatiaľ, čiže ja veľmi dneska mudrovať nebudem. Ale samozrejme som to jedným očkom sledoval, pozeral som si vždy každé ráno highlighty, to je povinnosť. No a samozrejme som aj čítal, že čo ste písali v skupine, čiže taký jemný prehľad mám, ale viac menej akože chcem, nech sa vyjadrite vy dvaja, dneska ja budem iba tak doplňovať alebo hovoriť, že čo alebo jak, čo som postrehol. A potom môžeme prejsť aj na tie niektoré individuálne trofeje, ktoré sa udelili a dajaké novinky také, že zo sveta hokeja, NHL a tak. Čiže môžeme kľudne začať tým finále. A ja by som kľudne začal tým, že nadviazal na Garyho, že jak on hovoril, že ho to baví. Si boha vôbec, akože som nečakal, že finále Vegas Carolina, akože viem, že to čakal iba Matúš a Maťo, lebo majú to v brekete, to akože kalab dolu chlopí. Fakt, Ja som to čakal, už pred sezónou som to čakal, ale fakt som neveril, že to vyjde. Fanúšikovia, ktorí si to chcú overiť, tak náš vlastne úplne prvý post na Instagrame sú predikcie sezóny, tak môžete si pozrieť, že kto mal aké predikcie, to, čo predikoval. A Maťkové predikcie, že Florida nepostupí do play-off a Carolina vyhrá Stanley Cup, je akože silná predikcia, lebo zatiaľ mu to vychádza. No. A ešte som povedal, že z Vegas bude vo finále a to tam nie je napísané. A to som fakt netušil, že to vyjde. Ale to máš v brekete, čiže to ti veríme. Hej. Ale to si pamätám, že si to spomínal. Ale takisto aj náš kamoš Murko dával, asi Matúš minule spomínali, to niekedy ešte v apríli, či kedy dával pajdu na to, že Vegas vyhrajú Stanley Cup. Však už teraz má nejaký cash out. Už na chate sme ho presvedčali, nech dáva cash out. Ja som pred týmto štvrtým zápasom mal pekný cash out, ale čaká, uvidíme. Ja mu akože držím palce. Držím palce Caroline, ale chcem, aby vyhral aj Murko, tak dúfam, že mu vyjde čo najlepšie, najvyššia čiastka, najlepšie. Keby to vyhralo Vegas, ale potom zase nevidie mi tip síce, ale nevadí, nech Murko ide na Sicíliu. On si to tam užije.
výlet, keď No vyhrá. ja akože Múrka mám rád, samozrejme, je to frajer, aj bol s nami na chate, tým toho aj pozdravujeme. A Hej. akože stačilo podľa mňa, že Vegas vyhral kebyže turnaj Van Helke na chate, teraz nech vyhra Carolina Stanley Cup, akože ja fandím Caroline a to sa nezmení, no. A poďme si kľudne Ja tiež. prebrať, kebyže tie najdôležitejšie momenty, alebo jak to chceme, chlapci, ideme, že zápas po zápase v finále teraz? Môžeme Čo bolo? zápas po zápase Môžeme od začiatku prebehnúť. pekne. Hej, Dobre, no tak ja zápasy. kľudne začnem sa vás pýtať, že co a jak. Čiže vieme, že prvý zápas hrali vlastne Carolina doma, ne? A Áno, skončilo to 5-4, to vyhralo Vegas. Pokiaľ si tak. dobre Dobre pamätám. hovoríš. Viem, že tam úplne akože z highlightov, že som bol odpalený z toho, že Nikola Ehlers v 25. sekunde otvoril proste asi To najrýchlejší gól, ne? Vo finále Stanley Cup v prvom zápase. Vždy tá prvá strela, neviem, fakt toľko gólov, čo padá z tých prvých strel, alebo druhých, to je Carolina neskutočné. vždy vie tak dobre otvoriť ten zápas proste a ten Ehlers, akože celkovo ten prvý zápas bol Ehlersovi vyšiel fakt, že bol dobrý. Parádne nabehol, ty kokos, ten prvý gól bol krásny, ak to tam v rýchlosti hodil, šupol, No, paradička. A ten druhý sa mi tiež páčil, ako tam žabkou našiel Chatfield, tuším to bol, a potom backendom tak popod betón zasunul tomuto Hartovi a to pekne to dal. A úplne tie vyškerený úsmev, ty kokos, on pekne sa raduje, sa mi to páči, že je tam spokojný, vyzerá, že je veľmi spokojný v tej Caroline a ide mu to, no. Darí sa mu a hrá s takým kľudom, nie je taký nejaký si nervózny a fakt je jeden z tých najlepších hráčov podľa mňa Caroline. No No, a si daj, že on hraje ťahá Carolinu, no. v treťom útoku hraje, vieš, so Stálom, ktorý stál je Jasné, akože neskutočný. Hrá v treťom útoku, ale Akože- Ehlers by mohol hrať v iných tímoch kľudne aj prvý Jasné. útok. Áno, ale že ak to majú dobre rozostávanú aj tú zostavu, akože Jarvis hraje teraz s nimi v treťom, hej? A Martinuk Áno, je... Jarvis odišiel, hej, vymenil ho za Martinuka, Áno. lebo tá prvá formácia, akože stále, aj keď tam prišiel Martinuk, je asi druhá najslabšia, možno aj najslabšia formácia. Stále im to mačo nejde vôbec. A Vôbec. proste ja som počul, že nestalo sa dlho, alebo či sa vôbec niekedy stalo, že keď ti nehrala prvá line a to je jednoducho... Nemôžeš vyhrať Stanley Cup, keď ti tam do niekým... Môžeš, čo by nemôžeš, pohode. Vidíš, ale akože zatiaľ im to ide, ale musí sa chytiť, neviem, či sa chytí už teraz v noci, ale fakt už musia zabrať, lebo fakt hrajú Hokej hrá na góly, čiže nevýrazne. je v zásade jedno, kto dá to tie góly, či prvá formácia, či druhá, len musíš dať veci jak super, no a tým pádom Počúvaj, vyhráš. ten Jordan Staal ich nahradil asi celú prvú formáciu, lebo on Áno. akože to je On bol hrdinom toho posledného zápasu. No. Počúvaj, on je Ale- No hrdina... nielen on posledného každého, ty kokos, on je jak Ale Robocop. akože Bobo. v každom finálovom zápase strelil gól, minimálne gól. A si daj, že ten chlap má 38 alebo 37, Sa mi hej? zdá. Tak, No. no. A si daj, veď on je z tej rodiny aj pre poslucháčov, fanúšikov, že z tej rodiny Stalovcov. Oni boli, koľký až, bratia? Ich bolo strašne veľa. Myslím, že 4. Štyria, no. Eric Staal tiež bol v Caroline, Jordan Staal. Vlastne toto je Jordan Staal, potom bol... No ako to znáš kvôli čemu, bo to sa hovorí, že ich mama počas tehotenstva jedla puky. Počúvaj. No, to Máte- Ona puky žrela. Mark Staal, potom Mark tam bol, Staal. hej, Mark Staal a ten štvrtý neviem, to si nepamätám, neviem, či bol Chlapci, taký známy. ale A viete, čo títo som- traja hrávali. No, viete, čo No. som písal do skupiny, že vám poviem, čo sa mi dneska stalo. To akože šanca je jedna ku nekonečnú. Ale ja som bol tak v piči z toho. Bo som išiel do posilky, vieš. No a išiel som cvičiť bridge a som išiel na ten glute bridge. Som si sadol do toho stroja. No a som dal prvú sériu a potom som mal, vieš, oddych. No ale pozerám tak pred seba na ulicu, tak jak cez to sklo a som rozmýšľal nad tým, vieš, že dneska Carolina Vega, že jak to bude, či ten Staal dá gól. A ja som bol vo štvrti, ktorá sa volá Jordan. A normálne bola značka Jordan a si daj, že zastavilo auto na Kladné a na tom bolo napísané Staal. Staal je v holandštine železo, hej, železný muž, proste Jordan Staal. A si daj, že z môjho uhla, jak som takto sedel,
Normálne bola tá Ty značka. bá, A toto kámo, isté, že? auto na križovatke stalo sumerne s tým, Jordan stál. Že tebe jeme, kámo. A normálne rýchlo mobil, som mal do piči, nemá mobil. Počúvaj, že som to nesfotil. Počúvaj, to by bolo, to je taká fotka Ty by toto vole. bolo. Ja som Počúvaj, šálel. to je znamenie, aby som dal tiket, že Jordan stále Kámo, presne toto som si povedal, kámo, za 20 dať na stála dneska, že dá gól. Čo je neskutočné, dá, čo som Akože keby normálne... dal gól aj v tom 5. zápase, no po tejto príhode to by bolo. Neskutočné, kámo, tak som kúkal pred sebou, že ti dziga, fakt, to je neskutočné, fakt. No, keď sa ešte vrátime k tomu prvému zápasu, čo Vegas vlastne vyhralo tam doma v Caroline 5-4, tak okrem Ellersa, ktorý hviezdil, aj Stahl, ktorý dal gól, tak si myslím, že najväčší hrdina toho prvého zápasu bol Tomáš Hertl, ne? Ktorý to vlastne rozhodol. Áno, tento rozhodol, hej. Áno, áno. Tento zápas mu 3 vyšiel, minúty ale... pred koncom tam dal taký gól, čo som Ale pozeral pekný. highlighty, že hej, ale že vieš, bolo to také, že Carolina vyhrávala a Vegas sa vlastne dotiahlo, ne? Áno. Hej. No čakal vyhrávali som- 2-0, potom 3-2 bolo pre Vegas, potom Stahl vyrovnal a potom dal bolo Howden, Howden, 4-3, no hej, a a potom Gottisberg. Gostisberg vyrovnal a Hej. potom 3 minúty pred koncom ešte už všetci podľa mňa boli pripravení, že že bude overtime, ne? Že to už také, vieš, že Áno. 4-4 ani nikto neodvolá brankára, nič proste také. A vtedy ten Tomáš Hertl proste rozhodol ten zápas ešte kebyže vonku, že na ľade Caroliny Vegas ukradli prvý zápas a to bolo také, že veľmi dobre pre Vegas a myslím si, že smola pre Carolinu, no škoda. Škoda. No, ale akože fakt ho tam trafil, ty kokos do toho vinkla, Ale- krásny. V tom zápase asi bola lepšia Carolina v tom prvom zápase, ale vyhralo ho Vegas. Hej. Bola Aj to, že aktívnejšia. tomu Hertlovi, že zobudol v ten správny moment, že konečne začal dávať góly a dáva dôležité góly, že mu to ide. On sa zobudil už v Dorofej, tej sérii proti Coloredu a teraz Áno. ale dal Akože- víťazný gól, čo sa počíta, vieš, že dáš víťazný gól 3 minúty pred koncom vo finále z playoff, proste tak akože frajerina. Akože dobre, tento zápas mu vyšiel, rozhodol, ale inak ďalšie zápasy není. Bo vie, čo celkovo tá ich linea so Sisonsom a Dorofejevom je taká, dá sa povedať, že najslabšia, by som povedal. no Vôbec im to nejde. Ani Dorofejev- Dorofejev, ten má, myslím, že ani nemá bod ešte v tejto sérii, alebo má možno jednu asistenciu, teraz neviem, ale akože Dorofejev nehrá. spadol, hej. Alebo A čo? Dorofejev 6 zápasov nedal, teraz pozerám, že ešte ani predtým 2 zápasy nedal gól. A práve, Ale že čo hovoríte- on je taký hráč na presilovke, čo dával kanonier, vieš, on dával tie góly, že zakončovateľ. Hej, nehrá ani tak zle, aj šance má, ale nepadá mu to. Uvidíme, možno mu to ešte padne, ale ešte mám tu... Na ten druhý zápas, že pozerali ste druhý zápas niekto, že celý? Vieš čo, ja nie, ale ešte, ak sa môžem vrátiť k Hertlovi, ešte som len tak si OK, spomenul, že neviem, či si pamätáte, lebo tak ma napadlo, že vlastne ak Hertl teraz má takú krízu menšiu v tých ďalších zápasoch, okrem toho prvého, tak som si tak spomenul, jak došiel do NHL-ky ako 19-ročný, neviem, či si pamätáte, ak dal tie 4 góly. A máte to, aké by včera bolo. No však presne, ja som si na to spomenul, že aký bol akože on stále je dobrý hráč, ale teraz už nie je predsa taký úplne, že top. Ako došiel do tej NHL-ky, to bol ako masaker. A on mal nejaké zranenie tamto potom. Áno, on mal hneď v tej prvej sezóne zranenie, ale to som si len tak povedal, že vlastne kedy dal ten gól, vedel som, že to bolo hneď, neviem, či prvý, druhý alebo tretí zápas, tak som si to pozeral a to bolo vlastne v treťom zápase, hrali proti New York Rangers a vyhrali 9-2 a tam dal vtedy ten štvrtý gól, neviem, či to bol 8 alebo 9 gól, ale viem, že takú fintičku pomedzi nohy, kokos na jazde, nádherne ako 19-ročný dal takýto gól a niektorí aj nadávali, že proste zosmiešnil, vieš, tréner, tuším, Rangers hovoril, že ich akože zosmiešnil, alebo takto, niektorí mu to akože dopriali, že taký Áno, nováčik to si pamätám. dokázal takúto vec, ale celkovo ako on debutoval 3. októbra 2013 a hneď dal asistenciu, bol 3. hviezda, v druhom zápase dal 2 góly proti Phoenixu a v treťom dal 4 góly, takže on mal, z prvých 3 zápasov mal 6+1 a z prvých 6 zápasov mal 8+2 a vytvoril aj nováčikovský rekord San Jose. Takže
Pecka. Bol veľký nováčik mesiaca, frajer. Je to, október. Hertel je jeden z tých hráčov, že za ktorých by som bol rád, keby Vegas vyhralo Stanley Cup, ale to sa nestane, čiže to je jedno. Ako ja neviem, Dobre. ja to želám tej Caroline, pôjdeme hneď na druhý zápas, ale lebo Áno. toto Vegas, akože sú mi sympatickí tým, že jak ten príbeh a toto, jak sa zdvihli Tortorella Ešte a Mitch sympatický ako Peter Pellegrini. Pellegrini. Mitch Marner, ale keď ja kurva neviem, toto Vegas stále mi príde jak taká bohatá spolužiačka, ktorá príde do školy, nastúpi na školu v polke ročníka a všetci ju nenávidia, iba triedny učiteľ Také protečné Gary decko, ne? Batman ju miluje proste, to je... Také protečné decko, znáš. Hej, úplne, no. No dobre, poďme na zápas číslo 2. Môžeme. Tam vlastne to bolo takisto v Caroline a tam sa to otočilo. Tam vlastne viedlo zo začiatku Vegas 2-0, že lebo v prvom zápase viedli Carolina 2-0 a teraz viedlo Vegas 2-0. Obidva góly dal Howden. No a to je tiež Áno. typek, že To je blázen. To je proste Akože typek, čo on dal gól aj v tom prvom zápase a hneď v druhom zápase otvoril skore, v prvej tretine dal gól a v druhej tretine dal tiež gól, čiže prvé dve tretiny vlastne v každej tretine dal gól Howden. To už takisto, a tak, kde som čítal, že ten Howden, on má pod 3 milióny, že on ani nemá veľkú zmluvu. A jak sme hovorili, že... Jemu končí zmluva, myslím, že teraz. No, ale že pomer cena výkon, to je... No neviem, Mati, či mu končí. Jak si povedal, vieš, že Dorofieho Tam. nehral, alebo že teraz tak slabšie mu išlo, tak zase sa vystrelil presne ten Howden a v zásade je jedno, to nechápe, no. že nefunguje prvý útok, alebo tak, alebo jak sa hovorí, že keď ti nehrá prvý útok, ale keď ti dá taký Howden do piči 2 góly, takéto dôležité, tá je to veľká frajerina. Chlapci, chcete vedieť gól? On má 2,5 milióna zmluvu na 5 rokov a teraz mu ide druhý rok z tej zmluvy. Takže do 2029-30 ešte bude mať túto zmluvu. 2,5 milióna, čo ti drbe? 14 gólov v play-off. Blázen. A teraz, keď sa zdvíhal rekord, vytvoril rekord. Kamoša, to hraje za Živné parky ceple pivo. Ale no áno, vytvoril rekord, ale iba franchise rekord, to znamená, že rekord vo Vegas. A Vegas sú v lige od roku 2017, čiže to je taký rekord, že znáš. Tam každý vytvára rekordy. Ale hej, akože je to úctihodné, treba povedať, že je to úctihodné. A on dáva sebavedomé góly, vieš, to nie sú také šaplavé, alebo toto. To vidíš, že aké sebavedomie má ten hráč. Toto sa mi na ňom páči. Sice on má 32, ale kamo, s takou zmluvou, fakt, že za pán Boh zaplať. To je game changer toto. Ale takisto Mitch Marner, hej, keď sa bavíme o Vegas, takisto, to on bude jednoznačne, on bude Conn Smythe Trophy. A z Caroliny to podľa mňa bude Jordan Staal jednoznačne, nikto tam... Aj Taylor Hall je tiež... ešte Taylor Hall, hej. Taylor Hall bol a teraz sa tlačí, no ten Staal. Hej, ale Mitch Marner to... Už keby to vyhralo to Vegas, tak kvôli nemu by som mu to doprial. A ešte Torcovi. No, potom vlastne do tretej tretiny išlo Carolina s tým, že prehráva druhý zápas na domácom ľade 2-0. No ale potom dali 3 rýchle góly a zrazu vyhrávali 3-2. Vlastne ten gól na 3-2 dával presne spomínaný kapitán Staal. Áno, presilovke, hej. A tesne pred koncom takisto Hertel prihral na Marnera, Marner na Stone a Mark Stone jeb 3-3 do piči. Že ešte posledné 2 góly... 6 odvali brankára, hej, a on to tak tam doklepol. Posledné 2 góly vlastne zariadili kapitáni. Najprv Staal dal na 3-2 a potom Mark Stone dal na 3-3. Hej. Ale Stone na to, aký má vek, ty kokos, on je stále platný hráč. Akože nemyslím si, že... Lebo bude mu končiť kontrakt. Ja si myslím, že ho pošlu ďalej niekam. Nie, ja si myslím, že Vegas si ho nechá, lebo vieš, ak oni s ním robia čachry-machry, že furt je cibota, raz je na LTI, raz nie. Proste, on už je zvyknutý, že on je tam dohodnutý podľa mňa so nejakým lekárom, že cibola keď treba, tá sebe vyrúci rameno, alebo ja neznám. Že on tam má iba také jedno rameno, co na požiadanie vycáhne, zasunie, vycáhne, zasunie. Ako teraz musím povedať jednu vtipnú príhodu. No, moja baba, sme išli teraz na motoru, tak sme išli a babka moja si vybrala zuby, náš protézu, ne? A môj malý brat Lukáško bol taký úplne malý, mal možno 6 roky a bol keľo. No a moja babka strašne vyzerá komicky, keď nemá zuby, ne?
vybrala zuby a Lukáška mi pozerá, babi, to čo? A babka, no vybrala som zuby. No my, že dobre, ne? A tak Lukáško mi vraví, hej, a teraz vyber oko. Ja hovorím, hej, baba do piči spucne z lega. Takže toto je podľa mňa ten Stone, znaš, že tam on nejaký klub, toto, no, to je taký, Ale že všetci Ale- hovorili, ale- že keď Streba je zranený a keď Streba, že by hral, tá hra, čiže dobre. presne, oni hrali to už dobre aj vidíš, bez že ide, neho. čo blíži playoff, to už ho šverby znáš, to ten klub, toto už ho začína Áno. bolesť, bo playoff ide. A to som chcel, že oni, ako keď hrali aj bez neho, tak všetci hovorili, že zbytočný tam je Stone, že lepšie hrajú bez Áno. neho, ale vidíš to, keď naskočil, akože patrí k tým lepším hráčom No a určite. hlavne vo dal Vegas. dôležitý gól, vieš, že A ten dáva góly. gól, Áno. no, Čiže aj keď sa vrátil ten William Carlson, ale že ten Stone nemal také ego, jak má z futbalu Cristiano Ronaldo momentálne, hej, a to mimo, ale že nemal také ego, že musí byť v tom prvom útoku, ale že aj mali odvahu na to dať šupnúť ho dolu, vieš, do toho v treťom hraje, myslím. Ale dáva že dôležité góly a v tom Vegas to už normálne nevieš povedať, že prvá, druhá, Vieš čo, tretia, štvrtá teraz už je- lajna, tam už mážu niekedy až tie rozdiely, že keď oni začnú šľapať, že to je jak ty kokos pomaly jak Hej. jeden útok, hej. No a Teraz- poďme už iba na sorry, záver ešte toho druhého iba- zápasu. No povedz. Iba No. ťa opravím, že ten Stone, že teraz je už v prvom útoku hráva s tým Barbašovom a Eichelom, lebo Dorofejeva tam vymenil do tretieho, Áno. čo hrával Áno, s áno, Hertlom. Lebo Hej, Dorofejovi nešlo už, tak aj teraz má aj taký menší ice tam celkovo tá tretia formácia. Aj Hertl dokonca v jednom zápase nehral ani skoro celú tretiu tretinu, až potom ho nasadil, myslím, že na to predĺženie. A áno. ešte dokončí ešte ten zápas, že kto rozhodol tam. No vlastne bolo to také, že ten Stone vyrovnal na 3-3 a vlastne Carolina už bolo na nej vidno, že sú akoby v trape trošku, že hrajú druhý zápas doma, prvý prehrali a druhý zápas proste ide do predĺženia. Bolo sa mi zdá, že až druhé predĺženie, nie prvé predĺženie. Prvé predĺženie vlastne. A tam vlastne po faule vylúčili Hertla a v presilovke rozhodol Seth Jarvis. Hej. No a treba povedať, že Carolina si týmto zápasom, čo vyhrala vlastne po predĺžení, vylepšila svoju bilanciu v predĺženiach a toho roku už majú 6-0 bilanciu v predĺženiach. Čiže to je kalab dolu náš. Paráda, no. A ešte No jedna... teda mali bilanciu 6-0, lebo potom vlastne v treťom zápase vyhralo Vegas po predĺžení, čiže teraz má Carolina 6-1 bilanciu. Áno. A ešte chlapci, taký jeden naozaj, že silný highlight tohto druhého zápasu, kedy vlastne Ten neuznaný gól, myslíš? McNabb, keď Nie. McNabb Jaj. schytal balistickú raketu do ksichtu. Ty vole, no. Ty vole, to bola taká bomba. Ja som myslel, že jemu padne ksicht Killer. dnuka, že je 80 mŕtvý, fakt. On keby tam naozaj nemal 87 to... mil išiel No. ten puk, hej, 87 mil, 140 km za hodinu. Ty blázen. To keby si Veľká nemal tam toto frajera, fakt. plexisklo, že ešte bol to plexisklo, aké by stlmilo tá No dolná ale hrana. To, kalab dolu je, že čo? Že do ďalšieho zápasu nastúpil. Vieš, že... to je šéf. To je Že šéf. to není jak fotbal, ale- akože nič zlom teraz začali aj majstrovstvo sveta jedno s druhým, ale buďme úprimní, znáš tam akože kus do takého driliš a chlopy robia na škotrmelce po travníku. Hej, Tu chytený na- za nohu, kotuláne. To ten zjedol puk, náš som mu išiel puk do ksichtu v 84 km rýchlosti. zjedol puk. Chlop náš Ale iba kokos, vypil on zuby ten a nos mal- hradali. Ten nos mal jak normálne prišitý tam, že? On mal, myslím, že 20 až 30 štychov, neviem, niekde uvádzajú 20, 25, ale Ale jak normálne na- kokos. Už No, dlho jak keby neboli memečka, ale spravím také memečka, že fotky, akoby, že zranení hokejistov, znáš, dám tam aj toho trenéra z Toronta, ten jak vypatral Berui. Beruby, co mu činka na hlavu Žehličkový spadla. démon. Co si ciga. A aj Žehličkový toto tam démon. dáva, samozrejme. V tejto sezóne padlo veľa kurióznych zranených, hej. Jack Hughes to sebe palce odrezal. Ty vole, to už mi normálne, toto mi predia, keby to bolo minulú sezónu. Ja Toto už jeho len prst. čakám, Hej, že to čo sa bude z toho ďalšiu udialo. sezónu, znáš. Čo bude ďalšiu sezónu, znáš. A inak, Nechce ale- chlapec zakúšiť do jazyka. A to, jak ešte mám nastúpil tu- potom, No, povedz. no to, povedz jak ty. nastúpil potom do toho tretieho zápasu s tým košikom, a tak si dá, že ty kokos, sú tie flashbacky, ja som mal
husiu kožu, ja keď si spomenieš vtedy, keď náš Zdeno Chara nastúpil za Boston, ty vole, s tým košíkom a Presne. akože on mal frakturáciu sám čelustie, vieš, mal dolamanú čelusť, ale akože Howden či McNabb, neviem, čo tam všetko mal, ale fakt, že Nos klobúk mal dole. zlomený. Nos, hej, akože On nie, ja že- si myslím, že- že nie toto zlomený, ale roztrhaný. akože aj toto je nepríjemné a kalab dolu za to, že nastúpil, ale to Zdenové zranenie bolo, si myslím, horšie, lebo Áno. Sanka jasne. bola akoby, že je viac rizikovejšia a zároveň on nemohol nič rozprávať, že ty nemôžeš takému zakričať nahraj mi, alebo pozor, vieš, že nekomunikuješ vôbec, to on iba náš. Hej. Iba A že Messenger tomu- znáš, odpisuješ Hej. počas toho, ako korčuluješ. Ale toto, že ten McNabb, on nie, že teraz sa ide, on je psychopat, on nie, že sa ide teraz, hej, jemne Ale- toto. Ale on hituje, ty Do kokos. tela, no ty Do kokos, tela on- aj blázen, úplne blázen. ale parádne aj ten, proste, a prvý zápas mal hneď 3 asistencie, v tom druhom nebodoval, však tam hral len 5 minút, ale v každom zápase dal asistencie, má 6 asistencií z tých 3 zápasov a ten jeden iba 5 minút hral, ale podľa mňa s tým Teodorom jednoznačne ako najlepší obrancovia celej série. Obidva, aj keď Hej. Teodor robí chyby, tam Robí chyby, dávajú hlavne párkrát tie posledný vylúčenia, zápas. vyhodenia, hej, aj posledný, ale vždy to nahradí aj bodmi a akože platní sú obidvaja, perfektní sú, lebo obrancovia celkovo v sérii aj plus brankári sú slabí, podľa mňa. Hej. Oproti No padá veľa útočníkom. golov, treba povedať, že Padá padá veľa veľa golov, hej. golov, že proste nečakalo sa, že bude finále, vieš, keď si porovnáš finále minulý rok Edmonton, Florida, tak vieš, tam bolo 2-1, 1-0, vieš, že proste také, keď A hej, hráš proste, väčšinou keď hráš také dôležité zápasy, tak to skore je také futbalové, by sa dalo povedať, ale v tomto finále toho ročnom padá veľa gólov, hej. Nevieme, že čo je s Andersenom, lebo po tých treba vlastne No, povedať, inak že... No, ja mám na to teóriu, poďme hej. rovno sa dostať vlastne, lebo tá, veľa všetkých dôležitých u vecí sa udialo v tom treťom šialenom zápase, čiže poďme na ten tretí zápas. Ešte ťa OK. môžem prerušiť iba, lebo keď sme to Jerry sa spomenuli, jak rozhodol, mám ešte tiež takú zaujímavú vec, možno poznáte, možno nie, ja som poznal z časti nie, tak chcem trošku povedať o tých, čo má tých fanúšikov, tých kamarátov, keď vlastne dal ten gól v predĺžení, tak dali aj do kamera, do hľadiska záber, jak sa tam tešia. Tak to sú vlastne 6 jeho kamaráti z detstva, z Winnipegu, však on sa narodil vo Winnipegu, pochádza z Winnipegu, takže Ja preto ty má to... za toto chceš spomenúť. Preto ma to... Okienko. Winnipeg Lebo okienko. akože ja už ich došiel, viem, že on je z Winnipegu, však to je známe, ale od tých kamarátok som si až teraz presne, vedel som, že čo a ako, ale nevedel som presne také detaily a celkom zaujímavé veci som sa dočítal. A vlastne ako sa stali takými, nie že slávnymi, ale tak do povedomia ľudí, lebo oni vlastne teraz chodia skoro na každý zápas alebo na nejaké väčšie turnaje a tak, stále mu fandia. No a zaujímavosťou bolo, že keď išiel na toto For Nation, keď bolo v Montreale a Bostone, tak oni mali kúpené vlastne si potom kúpili lístky na finále, keď bolo v Bostone, čo hrali s tou Amerikou. A oni, taká zaujímavosť, že oni im zrušili Air Canada im zrušila kvôli snehovej búrke na poslednú chvíľu let. To A jak oni nám. proste boli, presne mi to pripomenul, hej, z Winnipegu, vieš, tam proste búrka, Áno. sneh a všetko. No tak oni vlastne nevedeli, čo idú robiť, tak normálne sadli do auta a 30 hodín išli s non-stop autom, aby stihli ten zápas finálový. A ani neveril proste, oni nepovedali, tuším, tomu Jervisovi, že prídu alebo čo. A on normálne neveril vlastným očiam, že keď tam došli a toto sa stalo vlastne, potom natočila aj nejaká televízia s nimi rozhovor, že čo sa vlastne nejaký trip a 2500 km išli v kuse cez pol kontinentu, aby ho videli. A to si pamätáme. Áno, to je, ja som si to tiež pamätal. Ale úplne som na to zabudol, hej. A to je taká prvá vec. A všimla si to vlastne Air Canada, lebo oni im vlastne zrušili ten let a oni vlastne došli do tie drahé letenky a všetko. Tak normálne, keď bola olympiáda teraz, tak on tam ani nemal ísť vlastne. On bol ako náhradník a ho povolali, keď sa Braden Point vlastne mal problém s kolenom, tak nešiel. A povolali ho potom a na poslednú chvíľu oni mali vlastne už dohodnuté nejakú grilovačku alebo niečo u Jervisa, mali kúpené letenky do Caroliny a že u neho proste na záhrade budú stanovať, myslím, že alebo kempovať, niečo také, proste posedia pivko, hento. No. A oni
potom na poslednú chvíľu zháňali lístky ale strašne drahé boli, lebo to už tie last minute letenky boli úplne mega drahé a do Talianska, do Európy. A Air Canada im normálne dala gratis lístky a nejak im prebukovala proste ten let, čo mali do Caroliny, im prebukovali do Európy a dostali ich tam do Milána, myslím, že to bolo. Takže to bolo taká celkom zaujímavosť. Ale Maťo, čo sa pýtam, že nám co? Nám nič. Z opice dieru a počkaj, skôr, že dieru a z opice A rič Maťo tam vybaví, že Sadka te zadarmo odveže na budúci rok zo Sterchovej do Žiliny. No. Hej, Tak Sadka sa tam dostali tiež a ešte je taká zaujímavosť, že stretli tam jednu kanadskú lyžiarku. Teraz počkaj, neviem, ako sa to volá. Som to niekde mal poznačené, musím to nájsť. Cassidy Gray sa volá, ona reprezentovala, myslím, že s jazdom lyžovaní, nejak obrovský slalom a tak. A ona, neviem, ona má tak okolo 25 rokov alebo koľko. A ona na TikToku nahrala niečo za Jervisa, že proste, že ho chce zbaliť alebo niečo také, nejaké videjko. Tak oni zo Strandy, ak tam došli, tak jej odpísali, že poď s nami von, že zoznámime ťa s Jervisom. Tak normálne zavolali a odvtedy je normálne členka, vlastne chodí s nimi na tie zápasy, fandí, aj na tej olympiáde chodil aj To takému dalo zajebať. na finále. Ale nie, sranda, že ona vlastne není Polomianka, frajerka, hej, oni ako nič spolu nemajú, ale zo srandy akože si vysvetlili len tak a že úplne zistil, že je taká šialená ako oni a úplne zapadla medzi nich, takže chodia. Ja ich inak aj sledujem na Instagrame, sa volajú, že Goodul Canadian Boys a dávajú tam fajné videá aj príspevky aj s tou babou, takže sranda. Akože bavia ma takisto, jak chodia. Pekné, vďaky za príspevok, Maťo. Hej, ma to zaujalo, lebo Winnipeg, musel som dať Winnipeg trošku do pozornosti. Winnipeg okienku máme, ale inak toto bolo dobré. Toto ma bavilo, hej, dobrá historka. Pôjdeme na ten zápas a iba som Maťo započul, že Helibak by chcel odísť, lebo ja si myslím, ja na to mám teóriu, že... toto nezačínaj, lebo budeme tu do rána. Iba minútku. Nie, fakt minútku, jednu vetu k tomu. Lebo ja si myslím, moja teória je potom, že ak bol na tej olympiáde, takže si Sakra dokázal, že on to vie, že naozaj to vie vychytať, že má na to a keby s jedlom ti rastie chuť, tak on fakt tuží potom Stanley Cup a vieš, bolo to, že toto je moje mesto, Winnipeg. Ale čiže Winnipeg, však sme tam boli, kamo, tam skôr zaplatí s kožušinami, jak s kartou do piči, to je... Tam je bieda, hlad, nešťastie, transakčná daň. Jajci, boha, dobre, dosť. Počúvaj, Helibak to. nikde nepôjde, no, poďme ďalej. No dobre. Ja si iba spomeniem to, že fakt to sú podľa mňa také špekulácie, lebo nikde to není overené, aj teraz som čítal od nejakého insidera, že proste nepočul, že by to niekde povedal. To sú špekulácie, ale je možné, že niekedy odíde, však to aj Gary písal, ale nemyslím si, že teraz pred sezónou ešte počkaj, isto minimálne. Ja si tak poviem, že proste tí hráči, čo sa teraz núdza, bo nehrajú play-off, tá vymýšľajú kokotiny a novinári proste šíria proste blbosti, lebo nemajú čo písať, vieš, o nich teraz mimo sezóny. A dokým nezačne sezóna, tak bude ešte veľa takýchto konšpirácií. Každú chvíľu mňa aj štve, že bastardi na Instagrame každú chvíľu na profile dávajú proste, že ja neznám, už 8 príspevky som videl o tom, že bude Šimon Nemec tradenutý. No. Proste kokocina. Teraz poďme sústrediť na finále Stanley Cupu a nie na kokocinu. Presne, toľko špekulácií, že to je... A hlavne tí insideri takí, vieš, to sú oni... Ja im vôbec akože neverím aj koľkokrát dá čo povedia a o pol hodiny na to, že už to je úplne blúd, však to si aj povieme potom Babcock a teda. To poďme na finále, poďme na tento zápas tretí. Poďme na tretí zápas, ten je najviac šialený zápas, ktorý sa odohral teraz v tejto sérii vlastne. Úplne, že bláznivý zápas. Tento zápas skončil 5-4 po druhom predĺžení a vyhrali ho Vegas. Hral sa vlastne, to bol prvý zápas vo Vegas doma. Treba povedať, že na tieto ceremonie a na tieto úvodné somarinky má Vegas keby vycibrený štýl, však Maťko, ty si tam aj bol vo Vegas, môžeš povedať, že čo sa týka fanúšikov a tieto veci, to majú vychytané, to im kalab dolu. No ale tento zápas bol vo všeobecnosti brutálne šialený, hej. Prvá tretina bez golova. Potom druhá tretina, 36. sekunda, neuznaný gól, goal challenge Stone, tam to neuznali vlastne, lebo bol offside, mám pocit.
Áno, hej, on tam bol akože on môže jednou nohou aj byť teda takto, keď hráč má puk pod kontrolou, môže byť aj dvoma nohami za čiarou, ale musí ho mať pod kontrolou. Ale on ho nemal, jemu ušiel ten puk a on sa naťahoval, takže vtedy sa píska offside. Inak, No keď potom, Iba vsúka. Keby to bol Bouchard, aby bol aj s 3 nohami, tak podľa mňa on to nemá pod kontrolou ani piči. On by rovno pískali z nášho offside. potom No. v 4. minúte ďalší coach challenge, ďalší neuznaný gól Eichel, tam bolo goalie interference. Čiže ďalší, už Vegas mohlo vyhrávať, vlastne 2-0 už mohli vyhrávať, 2 neuznané góly, dvakrát dobre využitá coach challenge, treba pochváliť tým Caroliny, ktorý si toto všíma. Potom 10. minúta, nešťastné vylúčenie, príliš veľa hráčov na ľade. A hneď 10. sekunda vylúčenia využíva presilovku Tomáš Hertl, ktorý si napravil chuť, keďže po jeho vylúčení v predošlom zápase padol gól, tak teraz vlastne on v presilovke hneď na začiatku 10 sekúnd trvala presilovka, Hertl dával gól. To Eichel mu nahral krásne kokos pred bránu, tam bol úplne sám. A aj Marner mal secondary assistant, Marner proste zbiera body, kade sa len dá. Fakt. To je blázon, no. Zo všetkého. Rovno treba vlastne spomenúť toho Marnera, keďže on ešte do konca druhej tretiny stihol dať hat-trick, prosím pekne. On najprv prihral tomu Eichlovi, Eichel na Hertla, Vegas vyhrávalo 1-0, už mohli vyhrávať 3-0, lebo 2 góly im neuznali. A potom, prosím pekne, Marner gól na 2-0, Marner gól na 3-0 a Marner gól na 4-0. Asistencia Hertl. Čiže táto druhá tretina to bola one-man show, proste Marner versus Carolina a fakt to vyzeralo po tej druhej tretine proste, že je vybavené, že po druhej tretine si každý myslel, že OK, že koniec zápasu, proste, že už si to dá iba tá Carolina dohra, že Vegas proste doma vyhrajú, aj fanúšici, proste všetci si to mysleli, že 4-0 proste, že vybavené. Lenže čo sa stalo potom? Do tretej tretiny nastúpil vlastne Bassi, tam Andersen išiel dole. Áno. No, sa zrútil asi, ale nevieme, čo mu je, no. Ja mám na to teóriu, ja si myslím, poviem. že sa nezrútil, ja si myslím skôr, že proste tento je skúsený tréner, jak sa volá do piči. Rod Brindamur. Jasné, Brindamur. A že proste chápeš, keď prehrávaš 4-0, potrebuješ dačo, že by nakoplo hráčov, potrebuješ nejakú zmenu, tak dal tam proste toho Bassiho, len už to mal kvázi, nie že prehratý zápas, no už mal prehratý zápas, to si povedal, že OK, dám Bassiho, možno to pomôže, možno nie. Nemá čo strátiť, vyskúša. A treba povedať, že veľmi dobre spravil, keďže kokos Bassi hneď potom vychytal samostatný nájazd, hádajte kto, Marner. Marner išiel samostatný nájazd po faule a vyzeralo to tak, že proste Marner teraz, že keď už dá 4. gól, už všetci, keby tento Marner... To už by bol koniec. Keby to premenil ten Marner, tento nájazd, a už by fakt Carolina sa zrútila. Ale Bassi ho vychytal. Bassi ho vychytal a tom, čo nasledovalo, tak akože najrýchlejšie 3 góly vo finále Stanley Cupu v histórii, že proste rekord, že v histórii oni dali vlastne za nejakých 32 sekúnd 3 góly. 39 sekúnd. 39 sekúnd. Proste, že ono to bolo také, že dobre, ten prvý gól Martiniuk na 4-1, Jarvis mu tam prihral na 4-1, OK, hovoríš si, že dobre. Potom vlastne hneď rozohrávka a za 15 sekúnd Taylor Hall 4-2. A od toho Taylorového gólu do potom Jordan Staal dzik 4-3. Proste z ničoho nič. Vegas sa vlastne ani nespamätali. Za 39 sekúnd dostali 3 góly a zrazu bolo 4-3. Chápeš? No. Carolina úplne proste, lebo vieš, pred chvíľou mali prehratý zápas, že prehrávali o 4 góly, 4-0, už všetko bolo stratené a zrazu majú ešte 10 minút do konca zápasu a stav je 4-3, čiže úplne iná situácia. To bolo, že vážne, že crazy zápas. Ja k tomu zápasu poviem, že neviem, či som niekedy videl dačo viac, jak Čičo povie, šialené, pozdravujeme Čiča. Neviem, čo bolo viac čudnuté, čo som videl dneska, alebo ten zápas. Ja som bol vtedy u kamoša Kukyho, Kuky pozdravujem, nás takisto počúva. A pozerali sme spolu ten zápas a ja som sa iba dvihol, som išiel na vecko. Bolo 3-0, počkaj, nie, 3-0 alebo 4-0? 3-0. Ja som išiel na 4-0, išiel som na vecko a ja som sa vrátil náspäť. A iba tak, znáš, že
Kuky, kričí z obývačky, kúknem. Normálne, ja už som bol tak unavený, hovorím, že to co je, vieš, ja som blázen úplne. A to som chcel povedať, že toto je finále jak svinia. Toto robíte, preto je Carolina vo finále, lebo aj to ju robí tou špeciálnou, že sakra nechá jej trošku sa nadýchtuť a toto robí tie tým, akými sú tie silné týmy, toto ich definuje, že vedia otočiť zápas, využiť každú šancu a toto fakt, že klobúk dole pred Carolinou. No ja som si samozrejme ráno iba pozrel výsledky, hovorím si, že OK, Vegas vyhralo po druhom predĺžení, hovorím si, že dobre. Tak som išiel sa vysrať klasicky, vieš, a popri tom som si pozeral highlighty. No ja keď som pozeral tie highlighty toho zápasu a presne toho, že hat-trick Marnera, že všetko už stratené a potom 3 góly za 30 sekúnd, však to je proste... A jaká šanca, že najrýchlejší hat-trick vo finále a tak 3 najrýchlejšie góly po sebe vo finále. Bláznovstvo. Asi daj, že... V jednom zápase, proste túto sériu fakt, že toto finále Stanley Cupu je zaujímavé presne tým, že padajú rekordy, vieme, že NHL je na rekordy alebo na štatistiky, že pomaly v každom zápase padne nejaký rekord, lebo oni to majú ošefované, takzvané výkladne na záchode, ale čo sa týka tohto, tak toto bolo akože tam fakt, že brutál, kalab dolu. Kalab dolu. A ešte som chcel povedať, Chajna, čo si spomínal, toto trestné strieľanie, kedy to bolo po momente, kedy vymenili Andersena za Bassiho. A neviem, či si to vedel, Maťo asi hej, keď to sledoval, že Wagner sedel a on až potom zistil, potom na jazde, že kto je v bráne. Že kto je v bráne, že už tam není Andersen, ale že je tam Bassi, vieš. A on preto mu to strieľal na opačné garde, vieš, na tú opačnú stranu. Hej, lebo jeden ľavák, jeden pravák, no. Áno, a on asi daj, že on keby jaké detaily rozhodujú ten náš úžasný milovaný hokej. Že len informácia, že dajme tomu by vedel, že tam je on a hodí mu to na tú stranu, lebo oni študujú brankárov vo finále v play-off. A si daj, že dá ten gól, tak je po zápase. Ale keby tu jednu infošku si dal do hlavy a dneska by sme sa bavili, že není 2-2, ale kamo je 3-1. Ty kokos. To je... No, vidíš, a presne preto proste ja si myslím, že bol dobrý ťah vymeniť toho Bassiho za Andersena, aj keď samozrejme, že asi Andersen by to chcel dochytať, alebo ja neviem čo, ale proste to bol dobrý ťah, čo sa týka, že Brindamur, že tam vyťahol toho Bassiho, lebo potreboval presne takýto moment a bolo to dobré. Hej. A ešte by som ti chcel povedať k tomu, že tá teória o tom, že čo Andersen a dneska už je infoška oficiálna, že ide chytať Bassi, Andersen, že už definitívne nebude chytať do konca finále. A tam jednak bol to dobrý ťah od trenéra Caroliny, ale takisto on sa musel poradiť s trenérom tých brankárov, vieš. A to aj tak bolo, ja som to aj čítal niekde, no ale na jeho, keby debatovali o tom a ho stiahol, vieš, ho vymenil. A nakoniec akože dobrý ťah. Ja som rád, že sa aj Bassi dostal do Áno, krásny príbeh. Je to tiež krásny príbeh. Hej. To by nikto nepovedal. Poďme na ten štvrtý zápas, ktorý vyhrala Carolina, ale to keď som videl na... No ešte musíme dokončiť tento tretí zápas. Hej, dobre, tak si to povieme potom. Okay. A ja iba k tomu Andersenovi, že tá moja teória, lebo som počul, vieš, aj v iných podcastoch, tak, ale to je taký môj názor, že on keby cítil, že na to nemá, alebo že čo je za tým všetkým, hej. Ale ja si myslím, a čítal som to na fanúškovských stránkach a tak, že Holo by k tomu vedel asi najviac povedať, musím napísať, ale ja si myslím, že Claude Lemieux, keď zomrel, on bol jednak manažer, ale ľudia píšu, že strašne si boli blízky, veď aj on keď spáchal tú samovraždu a jeho to strašne zasiahlo. On sa keby z toho, je to strašne čerstvé, veď to bolo koľko, 2 týždne dozadu, vieš, ale on mu bol fakt, že jak otec, tak to opisujú, ten ich vzťah, a že on z toho sa nejako psychicky asi daj, o čom je brankár, kamo, tam je... Počúvaj, to je mix, určite tam zahrala rola aj toto, čo ty hovoríš, ale však on sa tu dozvedel a ešte dochytal sériu s Montrealom a ešte prvé 2 zápasy chytal, čiže je to taký mix aj toho a zároveň je to aj mix toho, že dal tam toho Bassiho a ten Bassi zachytal dobre, hodil len 1 tretinu, čiže je to taký mix všetkého, ale keďže už teraz bude
chytať basy, ja si nemyslím, že Anderson si má keby dačo vyčítať, on proste svoju Nie, robotu Andersen odviedol, Nemá, nie. doviedol ich do finále splnil, proste, takže dobre. hej, svoju úlohu splnil a teraz môžeme napísať príbeh Brandona Basseyho, nedraftovaný brankár, ty kokos. No, čiže Brandon Bassey, Brandon sa volá? Áno. Áno. BB, chápeš, Brandon Bassey, Bentley, vychytal ten nájazd, ako už sme spomínali a treba povedať, že v tom zápase treťom vlastne mal veľmi dobré čísla a išlo na ňo dokonca viac striel, jak na Andersena prvé 2 tretiny. Hej? Hej. A dostal iba jeden gól. Bohužiaľ ten gól bol veľmi dôležitý, lebo dostal gól v predĺžení a tým pádom Carolina prehrala tento zápas. Ale Taký treba blbý, povedať, no. že už tú tretiu tretinu dochytal veľmi dobre a vlastne dovolil tej Caroline, dal šancu na to predĺženie, čiže veľký frajer. Aj páči sa mi, No ako a- chytal, fakt, že aj tak šikovne, aj umne, keď zastavoval puky a teda sa mi to veľmi páčilo. Aj vedel pozastaviť hru, že páčilo sa mi to, jak na to išiel. Škoda toho gólu, no to bol odrazený Áno, vlastne no. nahodený, nastrelený puk Carolina a sa mala to vyhrať. Mala vyhrať. odrazilo. To predĺženie začala úplne, že Hej, ich super drtila, a mali to využiť a mohli ich doraziť. Škoda, no to takýto zápas, keby vyhrali, to by bola pecka, taká otočka. Škoda, no. To by bolo super, tak tam fakt to by bol legendárny zápas, už tam stačilo iba tá sladká bodka, ale nakoniec chlapi z mesta hriechu Vegas si ten prvý domáci zápas ukradli na svoju stranu a stav série po treťom zápase bol 2-1. No a potom vlastne nasleduje štvrtý zápas, kedy Vegas hralo opäť doma a ten zápas už bol Brandon Bassey jak sa to povie, normálne, že jednotka. jednotka. A Frederik Andersen bol, že už chytal normálne, vieš, od začiatku. A Frederik Andersen bol vlastne healthy scratch, bol na na tribúne. tribúne. Na tribúne. Emergency backup goalie takzvané, no, že akože nebol ani oblečený vo výstroji bol V prípade kočetkou. zranenia, hej, by nastúpil ako dvojka alebo jednotka. To vlastne aj treba povedať, ja som to nepozeral takisto ani ten štvrtý zápas, ja len som sa to dozvedel s Múrom, čo sme si písali v skupine. Tá Múro tam vlastne, on spomínal, že on si všimol, že Anderson bol na tribúne, že oblečený bol kočetkou, čiže od Múra mám túto infošku. Ale inak ešte pozdravujem Múra, lebo on má v našej skupine si nastavil prezývku, že sexuálny predátor, hej, prosím pekne. A ja upozornenia som mal zapnuté, som mal odblokovaný telefon, bo som dačo počítal, že kalkulačku som mal na tom. No a vedľa mňa kolegyňa stojí, ne? A vraví mi, že čo si furt píše nejaký sexuálny predátor? Vieš, bo on tam posiela proste hlasovky, nejaké somariny a proste a mne tam pípa hore sexuálny predátor, toto poslal mi to, že super, musím mu zmeniť prezývku, bo si myslím, že dohadujem nejaký gangbang, alebo ja neviem. Však ja som bol po tom prvom predĺžení, hovorím, že ty kokos, že ide pauza, hovorím Kukimu, to už bolo 6 hodín ráno, čo Kuky, že ja idem domov, bo ma vypínalo, na jedno oko som nevidel. No ja som išiel domov a počúval taký rozbitý, že to sa mi nikdy nestalo, chlapci, ja som zaspal počas chôdze, normálne, že ma vydrbalo o stenu a to som ani nepil nič, čistý som bol. Normálne som zaspal počas chôdze, ja som došiel preto, domov. keby si popil, tak nezaspíš, tak no. No, ešte aj zaspievam. No a poďme na ten zápas číslo 4. Tam mám pocit, že Carolina si povedala, že ide také, že stará dobrá Carolina a čo sa stalo, otvorila opäť skore veľmi rýchlo v prvej minúte Logan Stankoven. U tohto hráča treba povedať, že u neho treba povedať u Stankovena, že on má celkom vydarené playoff a že aj on si myslím, že môže ešte stále zamiešať karty, čo sa týka koncmajstrovky, keď odohrá dobre zápas. Neviem, možno, hej, keby mu ešte vyšlo teraz koniec, tak možno, hej. Ako ten Stahl má samozrejme väčší príbeh, lebo je aj starší, skúsenejší, aj kapitán, ale aj Logan Stankoven je takisto dobrý. Akože nemyslím konkrétne v tejto sérii, ale v sérii proste s Montrealom bol dobrý takisto, vieš. Aj v tých iných sériách. S Philadelphiou bol brutálny. Logan Stankoven, to je mláďa Logana Stanleyho. Akurát som to povedal. Meno Logan on je v každom zápase
v každom zápase proti Otave rozhodol, dal víťazný gól na Áno, začiatku v áno. prvom kole. Čiže veľký frajer. A že Druhý aký gól inak- dal Ja som chcel- Blake, ale poďte ešte, keď chcete. Iba som chcel ten prvý gól, že tam podľa mňa aj Hart trošku, som si to pozeral ešte aj dneska, tam vlastne nahodil niekto, neviem kto to nastrelil od zadného mantinelu sa to odrazilo a Hart išlo to tak popri pred neho, pred bránu a išiel to hokejko vyraziť, ako keby luftol a puk mu prešiel pod hokejku a išlo to až k Stankovenovi a ten krásne dal gól. No škoda, že to luftol ten Hart, inak by nebol z toho vôbec nejaká šanca ani nič. Takže No, tam myslím, že mohol. Potom vlastne ten druhý gól dal Blake v 4. minúte a vlastne v 4. minúte Carolina už vyhrávala 2-0. Už to dobre vyzeralo, proste vždy to vyzerá dobre, keď Carolina dá takéto. To je podľa mňa ich taktika, že dajú proste prvé rýchly gól na začiatku, to sa im darí a keď dajú proste rýchle 2 góly, tak akože nie je A na oni čom. aj celkovo na nich nabehnú, však to bolo tuším nejak 11-2, alebo celkovo nastreli hneď na začiatku, strieľajú bomby ako. Hej, oni na väčšinou začiatku streľali, vždy ak zo samopalu, fakt. Tie prvé tretiny vedia to tam rozstrieľať. Oni idú jak stroj. Mne sa zase tak vidí, že Vegas je takéto jak s Dedom, keď som chytal ryby a on keď už dačo chytil, to stále musíš povoliť vlásať a unaviť toto rybu, povoliť, pretiahnuť, povoliť. Že oni akoby viac tak, akože aj Carolina taktizuje, ale oni idú stále ten istý vojenský systém dookola. Ale Carolina ide lepšie a táto Vegas mali dosť veľa kebyže šťastie na breaky, hej, si myslím. no, áno. A však si zober, že aj ten Marnerov hat-trick, však to bolo proste dvakrát akože išiel sám na branku. A jeden Marner, čo odrazil od Volkera, taký vlastenec, to bol smolný. Potom vlastne na 2-1 dal kapitán Mark Stone. Inak to bol kokos nádherný gol, jak ušiel na modrej, mu krásne, neviem, Theodor ho tuším našiel na modrej. To som chcel povedať, že vyzeralo to, že kokos jak McDavid, ten Stone, že proste zrýchlil zrazu, že fiebe, že hovorím, ale jak to možné, že... kokos, a jak to dal, krásne zasunul, no. Je to. Mal taký McDavid moment. No a potom opäť... Je to zmrt. Potom opäť, takisto jak v druhom zápase, vieš, že dal Stone goal a potom dal Stahl goal, tak teraz sa to stalo to isté, že dal kapitán Mark Stone goal na 2-1 a na 3-1 dal goal Jordan Stone. Zase bol pred bránou a tam... Hej. Inak ten a treba povedať, že ja zase mám rád. Po bizardnom vylúčení, vieš, že zase bolo odpískané vylúčenie, príliš veľa hráčov na ľade na strane Vegas a z tej presilovky, čože vlastne... Vieš, keď dostaneš takéto presilovky, že príliš veľa hráčov na ľade gól, tak ťa to zamrzí. No. Ale vieš, čoho to vyplýva, nie? Lebo tam to je tou takou nervozitou, že oni sú nervózni a vtedy začneš robiť také chyby, zabudneš sa, nepozrieš. Nie, čuješ, to vôbec nie z toho. To je z toho kvôli tomu, že vo Vegas hrá kto? Tomáš Hertl. A on je Čech a Česi majú toto vychcané, však oni tak vyhrali na Gano do piči 8-0, znáš. Hovorí, poďme chlapi, jebať na to, znáš. Však nikto sebe nevšimne, znáš. Inak som chcel len tomu gólu ešte, že ten Stahl kokos, keď je pre tou bránou, ja nechápem, aj dvaja hráči okolo neho môžu byť, on je obrovský a Lozon bol pri ňom, pritom on tiež je taký celkom chlap, aj hituje všetko, taký tvrďak, ale presadil sa a krásne to tam doťukol, otlačil ho a doťukol to pomaly do prázdnej brány. Inak ten Lozon, jak som čakal, že čo nastúpil, lebo však bol zranený, tak ja som ho mal aj vo fantázii. Klamal ma. Dobrý, hej, nedarí sa mu vôbec, on aj s tým Kochlenom, či ako sa volá, tak oni aj to strieda furt. Tortorella mení tie obrany tam, lebo v Caroline hrajú stále tie isté obrany, 3, vôbec nemení, ale keď som pozeral, tak úplne Vegas každú chvíľu tam hrá niekto s iným. Hrá 5 minút s tým, potom 3 minúty s tým. Akurát prvá obrana McNabb, Theodor, tí sú stálice, tí hrajú najviac, ale tí ďalší 4 ich tam točí, lebo sa nedarí ani tomu Rasmusovi Andersonovi, ten tiež nič moc. Na to, aký bol dobrý. Potom ešte vlastne na konci prvej tretiny mal šancu znížiť opäť Stone v presilovke, lebo tam bol vylúčený Taylor Hall, ale Carolina si to udržala, bolo vlastne 3-1 po prvej tretine a hneď v úvode druhej tretiny Carlson znížil na 3-2. No a tam dal ešte inak, ešte ten McNabb dal vlastne zároveň sírený gól to bol úplne na konci tretiny prvej. A neuznali ho, lebo to bolo neuznali, asi a veľa bolo neuznaných.
Ale to krásna nebolo, že pečelica, no. neuznali ho. To nebolo, že No, nie, že neuznali ho. To neuznal, už nie, bolo po neplatil, no, odpískaní, bolo vieš. po, Hej, tak hej, myslím, hej. hej. Na Neplatil to gol, sa hej. nebralo proste ani challenge, nič, proste to bolo Nie, úplne... to Hej, bolo hej. po, hej. Regulérne No, proste po odpískaní padol. Hej. áno. No, potom dal Kerelson na 2-3 a potom samozrejme kto? Holden do piči na 3-3. Akože... Ty kokos, ale jak to dal tušíme, pomedzi nohy tomu obrancovi a krásne nad rameno, ty kokos, on Nádherný pekné gól góly to. dal. Pekný bol. Hej, hej. Fakt, že proste, keby tam bol takto iný, to tak netrafí, jak ten Holden. Proste to bola náhoda, no. To ja neviem, takúto, jak má formu, podľa mňa neviem, či bude mať už niekedy budúcu sezónu, alebo čo, to je neuveriteľné. Akože má ten Neviem. sniperský inštinkt, také má sebavedomie, ťahna bránu, má, on môže z toho ťažiť. Hej, Ale keď ak si vieš, že dostane priestor, no. čo vieš, keby ti zametal šatňu, zmýval za chody, tak kamo za 2,5 milióna, ešte keď pôjde platový strop nahor, čiže nechaj si ho tam, necháš. To je Jasné, jasné. minimálne na playoff. Kamo, aj keby ti hral holú ric celú Aj keby západnú potom, časť. proste je to jeho zatiaľ kariérny highlight, čiže toto playoff mu fakt vychádza Holdenovi a hrá veľmi dobre. Čiže stav po druhej tretine, chlapci, vyrovnaný 3-3. Bolo to také, že zase to môže byť kohokoľvek zápas, vieš, nastupuješ do tretej tretiny, Vegas proste podľa mňa boli v lepšej pozícii, lebo viedli v sérii 2-1 a Carolina nemohla dopustiť, že by mal Vegas matchball na 3-1, lebo to už, povedzme si úprimne, ťažko sa keby otáča takýto stav. Čiže nastúpila Carolina do tej tretej tretiny proste s vedomým tým, že proste im určite povedal Brindamur, že kurva, teraz toto musíme vyhrať, že to je náš zápas, lebo keď prehráme teraz, tak už potom to neotočíme. Bohužiaľ na začiatku tam také kokocké vylúčenie Keandre Miller. Škoda, lebo on je akože veľmi dobrý kurva obranca. Dobre hrá, hej. Nikishin hrá úplne kokos, ani bod nemá a aj celkovo málo hráva. Ale potom zranení má to... Ja viem, ale čakajú od neho viac, ale fakt, a že hlavne má, jaký má ice time, taký... že Keandre Miller má do piči každý zápas 25 minút hrá. Proste on je akože dobré. Áno, podľa mňa je veľmi dobrý proste. Veľmi dobrý. Ako občas robí chyby, ale tiež každý robí tam chyby v tomto finále, ale dobrý je. A bol to vynikajúci, čo spravil. Toto chcel povedať, že proste Keandre Miller bol taký, že v tom Vegas bol... Nechcem povedať, že kokotka, ale nebol veľmi obľúbený, si myslím, že či vo Vegas, pardon, v Rangers. Že v Rangers nebol veľmi obľúbený, že mal tam aj také akože aj lepšie, aj horšie sezóny, ale hlavne nehral keby poslednú sezónu o nič, ne? Lebo však Rangers ani neboli v play-off. No a dobre sa mu stalo, že ho proste tradeli do tej Caroliny, lebo teraz hrá proste veľmi dobrý play-off a hrá hlavne prvú obranu, však ako dobre, toto bolo také zbytočné vylúčenie, ale chvála Bohu, Carolina mala dobré oslabenie a zahrali dobré oslabenie, že Vegas nepustili vlastne k ničomu a Vegas nedalo gól, čiže pohoda. Ale znáš, musíš si proste stisnúť zríc, keď si povie Brindamur, že toto je naša tretina, teraz musíme vyhrať a prvá vec, čo zrobíš, to tak ho podrazíš, že ideš na trestnú len modlíš na tej trestnej ružance, že by teraz nedali Vegas gól. Kámo, však to keď Brindamur na teba kúkne, čo je, to on, normálne, keby bol zvieratá, to je... Čuješ, on kúkne na mlíko a je z neho acitko. Ale on aj trénuje, však jeho volajú nejak Hej, on trénuje jak chodí s nimi, no. No, že má ruku takú, jak ja stehno. No, a môžeme povedať, že víťazný gól vlastne tohto zápasu strelil kapitán Jordan Staal. Bol to jeho druhý gól v tomto zápase, no a povedzme si, že tento gól bol, že brutálny. Maťko, opíš nám tú situáciu. Bol tam tvoj obľúbený Ehlers, ne? Áno, aj on. Inak to je taký epický gól, jak keď Helibak vychytal na olympiáde toho Tavesa. Ten zákrok, ja ho mám od Matúša, nášho kamaráta z podcastu, kolegu, tak on mi vlastne daroval taký, som chcel ten zákrok proste mať na stene, tak ho mám taký na takom plátne, takže mám ho zavesený. No, ten zákrok, toto je presne taký highlightový gól, že keď Carolina vyhrá Stanley Cup, toto bude proste náš, že ale tento gól. To sa oplatí si pustiť veľa razy, lebo
fakt, že najskôr tam, myslím, že zle vyhol, však to úplne posral ten Teodor, čo to dával pred bránu, neviem čo tam, Áno, áno, kade to áno. chcel dať, mal to hodiť na mantinel a on to nejako dal, Poslali tečoval to to tam. Vegas, proste Vegas to, oni boli 4 na jednom hráčovi, vieš. Úplne, že Hej. nezmyselne, 4 boli na jednom hráčovi, ale ten stal proste úplne padal, že už ani kokso, ale Áno. aj Hart to mohol chytiť, vieš, že toto mal chytiť Len Hart. on to tak zle trafil, že to išlo pomaly, taký dloubačik, vieš, taký, to padalo jak lupeň a on to premachol a nejak mu to nadlapačku, no keby to išlo možno silnejšie alebo nejak skôr, tak to Ale chytí, to bol nádherný gól a ešte ak ostal ležať na tej zemi, že oni... Hej, aj Hart ležal, aj on. Znáš, že oni kolečko kolem, alebo co, lehneme ku nemu, alebo... No a potom už vlastne epický moment. Ellers skákal okolo neho, on mu to dovršil, tam tak priťukol, no. presne, Ellers. A potom som chcel povedať, že aj Ellers dovršil trapenie Vegas a do prázdnej brány skoroval na 5-3. A tým A to pádom bol ten moment. stav série je vyrovnaný 2-2. No a Zaslúžene. dnes večer uvidíme, že kto získá matchball. Takže chlapci, poďme. Teraz sme si krásne zrekapitulovali všetky 4 zápasy, si myslím. A poďme povedať proste vaše tipy na dnes 5. zápas, ktorý hrá Carolina doma. Čiže A ako to ešte vidíme? jednou vetou, že ten gól do prázdnej bránky, keď ste videli, tak bol pohľad na rodičov Brandona Basseyho. Hej. A tam si videl, jak jeho mama, jak očami tlačí ten puk do tej bránky. A že nech to páde. A jak padol ten gól, jak objala toho manžela, oca Basseyho a sa tešili, že to fakt si videl, že v tom jednom objati boli všetky tie obetované roky toho, jak ho na ten hokej možno vozili a teda, že proste nedraftovaný brankár chytá vo finále, aj to je jeho prvé víťazstvo. A o tom je hokej, vtedy si povie, že o tom to je všetko. Lebo zoberieš si, keď si teraz zoberieš v tomto zápase, že na jednej strane bol Carter Hart, ktorý mal šedec z baše, ale pre nedostatok dôkazov proste chýta finále Stanley Cupu, znáš, mal chytať mydlo, tak v sprchoch v baše. A potom na druhej strane máš Brandona Basseyho, oni sú inak rovesníci, hej, Hart a Bassey majú obidvaja 27 rokov. 9, nie? On má sa mi zdá, že 29 mám Bassey, myslím. 27 rokov majú obidvaja. Že mal chytať mydlo v baše. Čuješ? Brandon Bassey je 1998 ročník a Carter Hart je tiež 1998. Čo to je náš ročník aj na? Hej, no a Bassey na druhej strane, ten proste, keď si zoberieš jeho kariéru, že typek proste ešte toho roku chytal na farme Providence Bruins, ty kokos, a zrazu chytá finále Stanley Cupu. Kámo, to je proste úplný frajer. Kámo, také finále, není šanca, že možno, keď také zažijeme ešte takedy v živote, to je, preto milujeme hokej všetci. Hej, to brutálny príbeh, fakt, že paradzina. No dobre, ja keď začnem predpovedať tento 5. zápas, čo nás čaká dnes v noci vlastne, tak samozrejme favorizujem Carolinu. Ja si myslím, že Carolina proste nabehne na to Vegas, strelí prvé rýchle 2 góly, podobne vlastne ako v tomto 4. zápase, že otvorí skóre a pokiaľ otvorí skóre, vieme, že Carolina to vie robiť a udrží to, tak Carolina má našľapnuté na to, aby mala matchball v tejto sérii. No, čiže ja vlastne súhlasím, stotožňujem sa s Maťkom a verím Caroline, že Carolina teraz vyhrá, neviem jak, alebo čo po predĺžení, alebo jak proste, ale Carolina získa teraz matchball na 3-2 a verím, že stav série konečný bude 4-2 pre Carolinu. Čiže to je môj tip. A koľko tipuješ dnešný zápas? Jak dopadne? Dnešný zápas tipujem po predĺžení, ale koľko, neviem, 3-2 po predĺžení pre Carolinu. Ale vlastne pada veľa golov, neviem, uvidíme. No ja som dneska s Maťom volal a sme sa bavili presne o tom, že koľko bude ten stav. A môj tip bol, že nebude veľa golov a Maťo dal, že no to povieš ty myslím, že 5-2 si dal. A ja hovorím, že to bude, buď to bude môj tip 4-2, alebo Brandon Bassey sa dneska hecne a podá nadpozemský výkon. Nebude to 0, nemusí to byť 0, ale dostane maximálne 1 gól. Dobre, môj tip, že Bassey dostane maximálne 1 gól a bude 4-2 alebo 3-1. A séria bude na 7 zápasov pre Carolinu.
Dobre, to ja si myslím, jak si povedal, že 5-2, myslím, A že to bude bude to 4. spravodlivé. Bude to spravodlivé, podľa mňa. Uvidíme, no aj ako Vegas si to tiež isto zaslúži, ale všetci veríme Caroline, tak dúfam, že to tak vyjde, aj keď Murkovi prajme, nech vyhrá, tak keď prehrá Carolina, budeme radi, určite. A Murko, ja ti tak poviem, daj cash out ešte dneska a nebudeš ľutovať. no. Ale uvidíme, no možno sa bude tešiť ešte z plnej výhry, uvidíme. Ale ja ti poviem, že bude 4-2 a potom 5-2 do prázdnej a myslím si, že mám takého tušaka, že Carolina to dá s prehľadom, že to nebude nejaká dráma, ale že budú lepší a ich prestrelajú aj. Dobre, vieš, ale No to- Carolina bola lepšia aj v tom prvom domácom Bola. zápase a jak to Však dopadlo, preto vieš? si myslím, že už teraz sa poučia, nejako si to tam No- aj s divákmi ich dotlačia. No ja si myslím, že obidva týmy budú dnes dotlačené a vyhajpované k najlepšiemu výkonu, aký a zodpovednému hlavne, aký dokážu vydolovať zo seba, lebo povedzme si, kto dneska získa matchball, má zároveň neskutočne psychickú výhodu, aj keď vieme, že pri Vegas dokážu otáčať nemožné v podstate, aj keby to bol prípad, že Carolina získa matchball, ale naozaj, že dneska to bude podľa mňa také nasadenie každého hokejistu na tom ľade, aké sme doposiaľ nevideli a už keď to počúvate, tak viete výsledok a viete možno, aký bol zápas, ale za mňa dnes to bude bitka jak prase. No, ja kebyže mám dať tiket, tak by som dal kľudne na tiket, že Aho dá gól. Viem, že Myslíš? je kritizovaný aj všetko, ale však dobre pičujú na ňo, že nehrá nič, prvá formácia toto. Treba povedať, že ten typek patrí k tým mladším hráčom, že on je síce ono v prvej formácii všetko, ale je to predsa len není to proste hviezda. On není proste hviezda Caroliny, lebo Carolina nemá, že ultra hviezdu, jak ja neviem, McDavid alebo také dačo, vieš. Aho je proste, je brutálny, ale je tiež mladý, má 28 rokov a v posledných 3 zápasoch má 4 asistencie. Hej? Čiže on bodíky... Aj Eichel by mohol dať už gól konečne. No. Že on bodíky zbiera. A naposledy síce gól strelil v sérii s Montrealom, ale bodíky zbiera. A myslím si, že dnes by mohol streliť gól. Súhlasím s Chajnom. Zaujímavý typ. Ja som tiež typoval, že už by sa mohol hlave. Ono to je také, že proste, že už dlho nedal, tá proste dá. Jak vtedy, že ja neviem jak dlho nedal gól Tomáš Hertel, proste, ale on síce nedáva góly, ale furt je v tých situáciách, kedy môže dať gól, že dal 4 asistencie v posledných 3 zápasoch, že OK, že prihrával teraz, hej, dobre prihrával, ale je v tých nebezpečných situáciách, zároveň hrá presilovku, strieľa na bránu, proste je aktívny, dal tam aj nejaké tyčku alebo Brno, alebo čo proste. A myslím si, že v tomto zápase Ahovi to padne. A keď to nepadne Ahovi, to padne takomu inému, ale verím, že Ahovi to padne. Niekto z prvého útoku, lebo nehrajú do... Chlapci, Jordan Staal dnes dá gól. Ja som minule typoval, že dá gól Staal a teraz neviem, či dá Staal, ale niekto z prvého útoku dá gól. Akože Jordana, počúvajte, tak si poviem, že Jordana Staala budú ho strážiť, brániť, ale jak ho môžeš, keď jemu sa nedá vziať puk? On má normálne, že magnet pukuje v hokejke, keď to má on. Strašne ťažko jeho proste otláčiť od brány. To je keby si chcel s mrakodratom pohnúť, vieš. To je strašne ťažké. Počuj, teraz ma napadlo, že on mi pripomína toho MMA zápasníka Procházku, toho Čecha, úplne ten tvár brady, tváre, to zarastený, vyzerá jak on, taký bojovník, ty koľko z Robocop zabíjak. No ale Procházka má v Staal. titulových zápasoch bohužiaľ smolu, tak veríme, že Jordan Staal bude mať naopak šťastie a Carolinu privedie k tomu vytúženému titulu. Áno, aj to meno, čo má Staal, železný, to je úplne mu sedí. No dobre, chlapci, čo sa týka finále Stanley Cupu, to si myslím, že sme veľmi dobre prebrali všetko, aj prebrali sme samozrejme aj naše predikcie. No a čo ešte môžeme spomenúť teraz takto rýchlo na záver sú trofeje, ktoré sa odovzdávali, niektoré individuálne počas týchto posledných dní. Vypichol by som iba McDavida možno, alebo Maťko, kľudne povedz, prečítaj. Môžem to rýchlo prebehnúť, no. A povedzme si iba, že čo bolo prekvapenie, lebo nemyslím si, že musíme ku všetkému sa vyjadrovať. Nie, nemusíme. Však McDavid, keď si spomínal McDavida, tak získal ten Lindsay Award, je to vlastne najvýznamnejší hráč podľa hlasovania, čo hlasovali hráči.
Takže to je taká významná trofej, tak získal McDavid opäť, zaslúžene asi. Potom Vezinu, Vasilevský, neviem, povedzte, že koho ste typovali, alebo tak, podľa mňa Ja si som to typoval asi Vasila. on. Za mňa v pohode, akože mohol tam byť ešte, lebo tam je také vláda Lebo za striedali posledný. sa aj ten Áno, Thompson mal dobré výkony zo začiatku, vynikajúce, potom aj že v nikto skóre. nemal také, že dlhodobo stabilné, ale Sorokin, hej, Vasil, že koniec sezóny bol mal veľmi výborný. dobrý a koniec sezóny mal že kedy bol excelentný, veľmi dlhé zápasy, strašne veľa víťazstiev. Za mňa v pohode. Hej. Potom aj Marcus Foligno získal z Minnesota King Clancy Memorial Trophy. To je vlastne tie vodcovské schopnosti aj humanitárne, ako humanita. Také Áno. niečo, takže to získal. Potom Jack Adams, to je tréner, tak John Cooper asi zaslúžene. Myslím, Treba že prvýkrát povedať, získal. hlavne podľa mňa treba spomenúť Verenského Norris Trophy, to bolo prekvapenie. Áno. Teda neprekvapenie, my sme mu fandili, konečne. ale bolo No. to keby... Také milé prekvapenie, vieš, že... Áno, Aj bolo sa to, že už čakalo, no. Že Hej, tento rok bol jeho, podľa mňa, fakt, aj keď nepostupili, ale Makar nemal Počúvaj, až určite taký... to bol jeho rok, životná sezóna, vyhral olympijské zlato a vyhral Norris Trophy proste. OK, Columbus nebol v play-off, ale čo sa týka jeho individuálne, je to jeho najlepší rok v kariére. Áno, aj minulú sezónu mal úžasnú, hej, ale tuto si to jednoznačne zaslúži on. Neviem si tam nikoho iného predstaviť. Ešte Selke Trophy vyhral Nick Suzuki z Montrealu. Hej, potom dvaja montrealskí, hej, Selke Trophy získal, ten najlepšie brániaci útočník Suzuki. Myslíte si, že Suzuki vyhral len preto, že nehral Barkov? Lebo vlastne posledné 2 roky Selke vyhral Barkov vždy, ne? Je to možné. Asi, hej, on je... Vieš, že keby nebol Barkov zranený, takže možno by Nick Suzuki asi nevyhral. Ale zase by musela aj Florida mať nejaký úspech, že aspoň by museli postúpiť do play-off, že by tu dostal Barkov, vieš. A jednak nešlo celej Floride, tam veľa aj zranených bolo, takže podľa mňa tá Florida by stiahla tie body tomu Barkovovi, že aj keby bol excelentný, ale dali to Suzuki. Je to trošku aj taká obmena, páči sa mi to veľmi tento ročník. Hej, potom najlepšia brankárka, Caulfield. Áno, Lady Byng je vlastne gentleman ligy, dá sa povedať. Gentleman, hej. A musí byť aj dobrý ako kvalitný hráč, čo boduje. Ja som inak čakal, vieš, že Lady Byng vyhrá tento, čo vyhral minulý rok, ak sa volá Kopitar. A vieš čo, nemal, ešte on túto sezónu nemal moc dobrú na body, vieš, takže asi preto. Ale aj čo sa týka individuálnych trofejí, tak posledné roky Montreal ide hore, to je akože za ruka kvality, že fakt majú mladý tým, zober si, že vyhrali Calder minulý rok. Lane Hudson. A toho roku Nick Suzuki a Cole Caulfield pekne. Už iba nejaký budúci rok Artros Trophy vyhrá Slavko. Slavko a je to. Potom ešte Landeskog. No, to ešte neviem, uvidíme, či potvrdí tú formu. A Mike Babcock toto za najlepšieho trenéra. Samozrejme, na čo sa čaká? Na najdôležitejšiu trofej individuálnu v základnej časti a to je Hart Trophy. Na to sa stále čaká. Stále nevieme, že kto je, ale vieme finalistov. Conn Smythe Trophy je MVP playoff, ale Hart ešte nebol zverejnený. Áno. A Hart Trophy vlastne minulý rok vyhral Hellebuyck a toho roku finalisti sú McDavid, McKinnon a Kucherov. Ja by som to dal... A je to vlastne MVP základnej časti a je to najužitočnejší, túto trofej vyhráva najužitočnejší hráč pre svoj tím. Tradične sa to vyhlasuje až priamo počas finálovej série Stanley Cupu pred 5. zápasom, čiže teraz niekedy by mala byť Hart Trophy zverejnená. Dnes v noci, alebo vlastne pred 5. zápasom by mala byť zverejnená, že kto vyhrá Hart Trophy, čiže to sa dozviete zajtra. Posledná ešte získal Landeskog, Bill Masterton Trophy, to je tomu oddanosť tomu hokeju. A... leadership, ne? To je toto. Neviem. On získal Mark Messier leadership, ne? Oddanosť hokeju, alebo také niečo to je. Hokeju to je, keď sa, že za návrat, keď aj po ťažkom zranení. Aj Taves tam bol nominovaný. A druhý bol, myslím, že tento Dalin.
A ešte Gabe táto bola, Landeskog. ešte je táto skupinová väzina, či jak sa to volá, pre najlepšiu brankárskú dvojicu, vieš. A to Jennings ani trophy. neviem, kto Jennings získal. Kto to Uh, získal? Wedgwood Wedgwood a mali Blackwood. tieto Hej? dreva. Blackwood Dreva, a hej. Wedgwood z Colorada mali. Áno, oni to mali. No, A čiže to inak by sme mali, chlapci, trofeje. ešte taká novinka, že Milan Lučič ukončil kariéru oficiálne. Hej, Ten Quasimodo, niekde no. sa nepresadil, hej, niekde v Anglicku. V Anglicku bol, A hej. v Anglicku bol, hej, teraz Áno. naposled. A ešte tých Ale trénerov, povedzme, nových. ukončil, ale ešte Teda, príde Lučič na ten Charov posledný zápas, čo bude mať Chára, tak tam príde ešte si zahrať. áno, A on hej. bol dačo, že za domáce násilie, že zbil ženu, či čo. Podľa mňa Áno, on bol Vegas taký. ho ešte vezmu na playoff o rok. No čo sa týka tých noviniek, Taká čo sa smotánka. týka tých, čo sa týka tých noviniek, tam môžeme rovno prebrať ten jebnutý Edmonton. Dobre, to tak rýchlo prejdeme. Rýchlo a Tomu- ešte Larkina a OK. kde skončí a koniec. No ešte by som chcel povedať k tomu Vegas, toto ukončíme. Vegas inak chlapci, John Tortorella, on má inak, teraz vyšlo najavo, že on má takú dohodu už dopredu s vedením Vegas, že on vlastne prišiel iba odkoučovať playoff, pokiaľ dojdu, potom ať dojdu, ale že po vypadnutí alebo po Stanley Cupe on ide naspäť na dôchodok. Že proste starý chlop sa prešiel vyhrať Stanley Cup a ide head. Že on nebude pokračovať, že taká je dohoda, hej, takže dosť prekvapilo, ale sympatické, hej. Akože je to frajer, ten Torc, zignutý, ale... Ja akože Je som frajer a zvedavý, Babcock. tým No, pádom, že som zvedavý, že či náhodou Vegas nespraví, vieš, kokotinu, že preto možno, vieš, nechceli Cassidy mu dovoliť vtedy angažovanie sa proste hneď, lebo vedeli sme, že vyšla im foška, že oni vyhýbali Cassidyho, zobrali Tortorelu a Cassidy sa chcel angažovať v Edmonton, mal záujem a oni mu to vlastne zakázali, lebo ešte mali na neho nejaké práva kokotiny. Vlastne s ním vypekli teraz, lebo Tortorella, keď teraz sa priznal, že je tam iba na playoff, že by Cassidyho si nezobrali naspäť, vieš. To bolo extrém. Koho tam chceš proste? Babcocka? No, neviem. No akože, ale tak už keď sme pri psychopatoch, tak existuje človek, Babcock je keď sa to najvyšší dá tak level. povedať najvyšší level psychopata Mike Babcock, v úvodzovkách legendárny tréner, kanadský tréner a pre poslucháčov, ktorí nepoznajú tohto Mikea Babcocka, tak je to proste tréner, ktorý má nejaký úspech za sebou, Počkaj, ale... Gary, on je jediný tréner v Triple Gold Clube, teda jediný tréner v Triple Gold Clube, že získal zlato aj Stanley Cup, aj majstrovstvo, aj olympiádu. Áno, Ale ale je to hlavne díky máte za túto vsúku, lebo toto som nevedel, zaujímavé. A on Dneska sa som to čítal, hej, no. No, on sa vlastne preslávil tým, že je to strašný psychopat na hráčov a že zničil veľa psychického zdravia, veľa hráčov ich proste previedol skôr na pokraj šialenstva. A takto, keď poznáme českého hráča Francéna, tak Maťo, ty To o tom není budeš... Čech. Není Čech. A nie, Francúzi, ja som si to povedal, hej, sorry. Ale že Johan Franzen, on je Švéd, Franzen. A on myslím. takéto napríklad, že bol v Toronte a vtedy, keď bol ešte mladý Mitch Marner, ktorý môže byť kľudne MVP tohto playoff a víťaz Stanley Cupu, tak on vlastne si ho vzal, to bol vtedy ešte vychádzajúca hviezda a mu povedal proste, že nech napíše 5 hráčov, spoluhráčov svojich vlastných, ktorí sú podľa neho slabí vo svojich výkonoch. On mal zoradiť všetkých od najlepšieho po najhoršieho a že posledných 5 potom ma prečítal proste pred všetkými, no. Áno, hej, potom ale hlavne, vieš, proste prečítal to pred všetkými v kabíne a povedal, že napísal mladý 18-ročný Marner, ty kokot, vieš, ktorý je tam prvý rok v lige a teraz na tebe kúkajú toto 30-ročné chlopy, že ty kokos, že co ciebe. On označil takých už legendy, čo tam boli v týme a dosť to náhodno bolo. Ďalej, posledná vec bola známa tým, že on bol v Kolumbuse a on tam vlastne pozeral hráčom do mobilov, pozeral ich fotky rodinných príslušníkov, čo majú za fotky v mobile a proste to vyšlo vonku
A Maťo, ty ešte máš dačo o ňom také jednu, dve veci, nejaké také prešlapy, lebo ich strašne veľa proste. Taký hejt sa spustil na to, keď Edmonton No, začal... vlastne Mám bola tam ešte- tá kauza proste, jak ty si povedal s Columbusom, predtým s tým Marnerom a potom to riešila a ten asistenčný program, nie to riešil? NHLPA. Hej, NHLPA. no oni to riešili, lebo na podnech hráčov a potom Toty vlastne, on bol trénoval v Detroite, nie, Babcock? Hej, v Detroite bol, no v Rangers bol, myslím, že, ale v Detroite No akože trénoval tam mal toho to tu, Francena. no a tam oni vlastne vypovedali, že dajaký na nich mal dajaký psychický teror, či čo. Hej, on ich napadal, lebo že on mal aj také otrasy, následky otrasy mozgu a úzkosti a on proste ho naschval proste provokoval a tak, neviem, pred celým týmom sa zamerával na jeho psychiku, vieš, také otázky, tak ho proste ponižoval, že on až sa normálne rozplakal a bol z toho taký celkom hotový. Áno, že to ich ponižoval, tak dehumanizoval. Ponižoval tých hráčov aj... Keď sme hovorili, keď sa ide o to, vrátil... že Edmonton Oilers ho chcú angažovať, lebo najprv bol Cassidy a naraz vyšlo šokujúca správa, že Mike Babcock, neviem, či sa idú opičiť po Vegas, ale ide o to, že už proste ma nebaví tá telenovela, už som dneska videl trikrát, že idú ho, už to je jasné, Hej. toto je ich guy a teraz, že bol na tzv. Grilováčke, kde sa s ním rozprávalo vedenie a špičky Edmontonu Oilers, 100% tam musel byť aj McDavid a oni ho vypočúvali čo a jak a teda. Ale tak som čítal insiderské tieto weby a tam bolo, že vlastne, lebo on je stále ešte pod vyšetrovaním tej NHLPA. Nie je to ukončené, hej? No, nie je to ukončené, ale všetci boli v tom, že to bolo kvôli tomu, že on tie mobily im pozeral, hej. Ale vyšlo najavo, že toto ani nie je problém, ale že NHLPA má v rukave ešte nejaké veci, ktoré ešte nikdy neboli publikované a normálne majú to zdôkazované, že sa to stalo, že to Mike Babcock urobil. Teraz ešte neviem, v ktorom týme to bolo, ale že oni toto na neho majú a že toto je hlavná vec, prečo ešte vyšetrovanie není ukončené, lebo že tie mobily sú v tom celom ešte teda asi najmenší problém, hej, že čo sa udial. Takže, ale ja si myslím, že Stan Bowman, toto je taký zúfalý ťah. Stan Bowman, GM Edmontonu, sakra musí vypadnúť. Musí vypadnúť, on už dodrbal už toľko tímov a on je tam ten toxický človek. No, on skončí vlastne, keď sa mu nepodarí predĺžiť McDavida, tak ho vyhodia samozrejme. Áno. Ale A videl dovtedy tam bude. Hej, ale videl som také sráčky, že McDavid je... A preto som, Chajna, spomínal, aj ty si hovoril, že neverím tým, čo dávajú. Každý trepte nejakú vec, bo je leto. Hlavne akože, dobre, tak kedy tomu treba veriť, ale treba tomu veriť vtedy, keď je to horúce, keď sa to riešia, nie teraz sú to pičoviny. Hej, Keď vidím proste, že ja teraz už som videl, počuť 25 tradeov, že mock trade a McDavid do Montrealu, mock trade, McDavid tam, to je kokotina, vieš. Hej, a že McDavid, že je nachystaný, že ide podpísať 7-ročné predĺženie kontraktu, to by bol s prepáčením, že kokot, a on to není. Edmontonu šefuje McDavid, ja to hovorím, on to tam šefuje, ale McDavid, keby nechcel, alebo by tam nebola šanca, že poďme sa rozprávať aj s tým Babcockom, ja si myslím, to je moja teória, že McDavid stratil už kurva nervy na Boucharda a spol, aj keď on, lebo ja si myslím, že McDavid sa absolútne nemusí bať Babcocka, aj keby bol psychopat. McDavid, Nie, čo si? jeden telefonát a Babcock je v piči, s prepáčením. No, paradoxne, chlapci... Ale kto si to nemôže dovoliť, kto keby by nezvládol toho Babcocka, keby hral na hovno, že keby McDavid už z toho zúfalstva potrebuje tam takú silnú ruku na tých, že by aj oni začali hrať, že McDavidovi to bude vyhovovať, ale že by oni začali hrať, že by tam proste takto nad tým to zastrešil. Ale teraz vyšla horúca novinka, že Darnell Nurse sa zbavil klauzuly o nevymeniteľnosti. Normálne, že teraz všetci na kolenách celý Edmonton normálne ružance, že mogli. Dobre, ale to ešte neznamená, že kto ho bude chcieť? Kto ho bude chcieť? Dobre si povedal, Chajna, kto ho bude chcieť. Vieš, s takou zmluvou to je. Že McDavid, toto, čo sa tam všetko deje, tá telenovela s Babcockom, kokociny. Ja tu už ani nesledujem, počkám si na výsledok. McDavid podľa mňa uvidí, čo ten rok.
keď to bude na hovno, on pôjde ďalej, on pôjde. A to ten mock trade, že do Montrealu, to nemusí byť blbosť, ale je to ešte hudba budúcnosti, jak si povedal. Presne To tak. teraz netreba to absolútne riešiť, jak bude, tak bude. Z tých takých noviniek, čo už sú isté, tak môžeme ešte spomenúť, jak mi Larkin, Maťko hovoril, aj Larkin, ale chcel som spomenúť, jak si hovoril, že Chromiak predĺžil dvojcestnú zmluvu z LA. Čiže to Nie, že môžeme predĺžil, spomenúť. ale podpísal Chajna na Podpísal, 850 000 dvojcestu, jak si povedal. A je tam veľká šanca, lebo v septembri začína potom camp a čítal som insiderskú stránku LA pred nahrávaním a tam spomínali, že, lebo aj Fiala si je zranený, ale že si vedel, on mal 56 bodov v tom AHL týme, viedol produktivitu a že pre neho by sa tam miesto na krídlach by sa to vedelo nájsť. Že je tam veľká šanca, že by si kľudne zahral tú Dobre, a NHL. ešte čo sa týka tých noviniek, videli ste tie videá všade, že kolovali, že McKenna, aký je brutálny, že bol ten NHL Combine, vieš, a tam majú tie proste na bicykli, potom hrázda, skakanie, pičoviny. A normálne bolo okolo toho halo, že dal nejakých 14 hybov a neviem čo, ale kamo, akože dobre, chápem, že je okolo toho hype, lebo proste kto to vytvára, samozrejme fanúšici Toronta, ale to je jedno. Ale proste ja nechápem, co sú všetky také z toho, že preboha, že 14 razy sa zdvihnul na hrázde, že ty kokos. A to je kurva jedno, však on ide hrať hokej. Tam je to úplne opiči. Však proste taký Phil Kessel by sa v živote na hrazde nezvihnul. Teraz neviem, kto to bol, sa ani raz nezdvihol. Nejaký dobrý hráč, teraz si už nepamätám, kto to bol. Vieš, ale však ty kokso, Phil Kessel, počúvame, náš sebe predstaviť Phila Kessela, jak vyšší na hrazde v živote nikda a chlop má 3 Stanley Cupy a proste prišiel na ten ľad a bol dobrý, dával góly, proste išiel. Proste, OK, kombajn je super, ale je to super pre novinárov, absolútne s hokejom to nemá nič spoločné. Proste, že či ty skočíš z miesta, ty kokso, 3 metre, to keho do toho keby zajíma, proste, však ty hráš hokej. Tam nebudeš do tak musia skákať. byť fyzicky pripravení, vieš. Ale to, že si zatiaľ Chajna, že točia to fanúšici Toronto, to už si nemusel ani Máš proste, oni teraz, my vyhráme Stanley Cup určite na budúci rok, bo McKenna sa zdvihnul na hrazde, hovorím, hej, do piči. S palcom v rici, ty kokso, znáš. Že vraj sa tam už dohodlo, Toronto si malo nejaký pohovor a že vraj sa nejak už dohodli, že bude výberu. draftovaný. A inak, Rádko, ešte taká novinka. Poď toho Larkina ešte rýchlo a končíme. Ja Larkina, a poviem ešte takú, čo som čítal, že o našom Rádkovi Gudasovi, Matúšovi, pozdravujeme, Kačerovi, tak, že proste, že je už pripravený, že asi odíde z NHL-ky, ale že nechce ísť do Čech, že mal veľa záujemcov z Českej ligy, ale že ani deti nevedia po česky, že musia im dať nejakú základy češtiny, že aby išli vlastne do Čiech, aj do školy a tak. A že chce niekde do Európskej ligy by išiel, ale najradšej by zostal, ale nevie, no uvidíme. Tak to som dojdu do Pardubíc. Dojdu si peršie slovo naučia, že pičo vole a vybavené, znáš. Celý veci treba tam. No hej, a kde pôjde Larkin ešte? Dajte tipy, no, iba že kde ide. Ja iba rovno poviem, že podľa mňa Minnesota, ja si myslím, že Minnesota na 90%. Ja som iba chcel povedať, že keby vlastne tá situácia, že oznámil, že požiadal o trade, tak. Že kapitán proste Detroitu po dlhoročných sklamaniach proste požiadal o trade. Ja si myslím, že Minnesota je reálna, ale myslím si, že Larkin, že on je center, ne? Áno. On hrá prvého centra v Detroite. Prvý aj môže byť aj druhý, no. No, ok, že keď máš na pozícii Larkina, že je jednotka centru v Detroite, ok, ale keby by bol kľudne aj do Winnipegu, kebyže druhý center do Winnipegu Larkin, kamo, toto chceš. Ale on chce Stanley Cup. Ale on si vybral týmy, vieš. On chce vybral tie 3 týmy, no. Ale, no jasné, a Vegas si vybral takisto, ne? Vegas, Minnesota a Florida, no. A už tiež není najmladší, ako není starý, ale už má tiež taký vek, že on práve, že preto chce ísť lebo nevidí tam reálne, že Stanley Cup proste neverí. Aj sa hovorí o tom, že má nejaký konflikt s Eisermanom, ale ja najviac vidím to Minnesota, akože aj počúval som aj aké týmy, čo môžu za neho ponúknuť, lebo za neho aj viaceré týmy ešte sa ozvali, teraz môže ísť aj inde, ale tieto 3 sú najvážnejšie. Ale za neho pôjde, počúvaj, prvé kolo 100%, hotový hráč nejaký,
A To Minnesota má už prvé kolo, Jurov kurva. sa spomína, ale to je slabé. Minnesota má To je- prvé kolo. Však Tak skade má prvé kolo. teraz asi nie, ale No. nemusí to byť tento rok, vieš. OK. No, Alebo ešte tam je hráč za hráča, vieš, že jednému nejde tu, druhý není spokojný tu, vymeníme sa, ty si Dobre, šťastný, ja Čiže tiež. ja by som dal, že bratia Foliňovci za Larkina. A mech pán Durko ku tému. A fľaška No. panenky. A Dobrý fľašku, čuješ, ale za staďovú fľašku panenky, kámo, nechcem ani perše kolo, nič. Kámo, za staďovú. Ezerman zjebaný na tlačovku je. Máme plán. Ešte Na mu... budúci Ešte rok Stanley plán. Stanley plán. Pozdravujeme Stáňa, nosiť našu šiltovku sme mu vyfasoval od Chajnu. Čuješ, alebo však si vraval, že Daniel Nurse pôjde head, vieš, však plát majú skoro rovnaký Larkin s Nursom, čiže... Kámo, No, to hej. počúvaj, čuješ, však Nursa, keď dá kde vytradujú za future consideration, tá môžu oslavovať, kámo. No, však si bola 9 milióny, či keď bere chlop. Á, nespomínaj mi. Dobre, chlapci, myslím si, že ešte už máme Laviolette- veľmi ešte dlhú epizódu. Áno, Laviolette Laviolette, hej. podpísal. Hej, z LA, aby sme to ešte... No, Víťaz dobre. Stanley Cupu s Carolinou pred 20 rokov, tak uvidíme. Inak ešte toto, že Brindabur toho Jordana stála, to je dvojkový Brindabur. A ináč pre fanúšikov posledný fun fact a končíme, že vlastne pred 20 rokmi súčasný tréner Caroliny vyhral Stanley Cup ako kapitán a tiež bol v takom veku, ako je teraz aj Jordan Staal. A teraz to môžu zopakovať, že po 20 rokoch on to vyhrá ako tréner a bude to piči, nech to vyhrá Carolina. Prisám Bohu, strašne im to prajem kvôli tým všetkým veciam. Už len kvôli tomu gólu, co dal Jordan Staal. Im to želám všetko. No, A Joj, zajtra sa hej, zobudíme a súhlasím. uvidíme. Dobre, chlapci, bolo mi cťou. Ďakujem vám, že sme to dneska takto prebrali. Celkom úspešná, dlhá epizódka. No a myslím si, že keď bude majster Čičo mať čas, môžeme v nedeľu rovno nahrať ďalšiu a teraz to finále je také, že uvidíme, kto získa matchball, ale ešte pred tým posledným rozhodujúcim zápasom by sme nejakú epizódku mohli hodiť. Uvidíme, že kto a jak bude mať čas. Každopádne ďakujeme fanúšikom za podporu. Určite nám hoďte follow, like a pre tých, ktorí sa čudujete, že nevyšla epizóda na YouTube, tak sa nebojte. Táto už na YouTube bude určite. Mali sme tam nejaké problémy, ale všetko vybavené, vyriešené. Čičo volal na centrálu YouTube, znáš toto, normálne so Zuckerbergom volal kokoce, keď sa lapím. Toto náš. A vravel, že len dajú mi dolu sádru z nohy a ucekam za tebu. No. Čiže tému už scislo, bo Čičo už regeneruje rýchlejšie ako Ovečkin, hej, 2 týždne Sádra už teraz posielal fotku, že sa pripravuje na maratón, tak kde neznám, za 6 behať. Čiže takže na polárny kruh, alebo ja neviem, či maratón, či Ironman a proste Čičo je šalený, dať sa také tam bol jak ten Ovečkin, ty kokos, pár týždňov a už beha. A dneska som videl, už jak hral futbal, ty kokos, on je obrovský, on behal vedľa nejakého hráča, ten vyzeral jak nejaký dorastenec a to bol dospelý chlap, ale on bol raz taký. Čičo jebnul toto halušky od švekry tvojej, Maťku, v Terchovej, zapil to so palenkou od stania a tako, že mu odomkla náš nejaké chromozómy, regenerácia, toto. A... On je ešte mladý, ako mladým sa rýchlo hoja kosti. Nie, my staré kone. No ale už keď chválime, že Čičo regeneruje, treba povedať, že aj Matúš regeneruje. Matúško takisto. Dáva fotky z posilky toto, takisto Matúš. Pozdravujeme aj Matúša, aj Čiča. Aj Filipa pozdravujeme, že dneska s malým varuje a mal nahrávať, ale nepodarilo sa. No. A tak rodinka mladá, pekná. Takže zdravíme všetkých a tešte sa samozrejme, pozerajte finále Stanley Cupu, každý nech fandíte svojmu týmu, ale vyhra Carolina. No a uvidíme, že či sa ešte podarí niekomu obehnúť Dalibora v brekete, keďže ten má náskok. Jediný, kto ho môže obehnúť, je asi Maťko Fumač, ale ty, Maťko, keďže si členom redakcie, takže ty súťaž nevyhráš a šiltovku už máš. Ale čiže originál bracket vyhrám tam, čo je, cez tú stránku. Cez stránku môžeš vyhrať, hej. No dobre, uvidíme, že jak to bude, čiže samozrejme aj výsledky môžete sledovať na našom Instagrame a nezabudnite, že aj bonusové tipy za víťaza Conn Smythe Trophy, ktoré ste tipovali, tak tam môže ešte zamiešať karty. Čiže uvidíme, že jaká bude vyzerať finálna tabuľka. Ďakujem ešte raz, no dnes
So mnou bol Maťo a Gary. Ďakujeme Čaute, pekne. chlapci. A jak povie Díky. Čičo, sledujte toto úžasné finále, lebo toto finále Bude to je šialené. šialené. Veľmi šialené. Dobre, a zdravím vás aj ja, Chajna Chajnič, menom je Tepera Ivaneska, goodbye.